Čaute, vítajte pri Luživčák Corona Edition. Special iba pre vás, lebo sa nudíte a my sme zavretí doma. Tak Patreoni, vysvetli Gabo, čo sú Patreoni. Patreoni sú tí, čo nám prispievajú pravidelne na výrobu týchto častí. Ďakujem vám za to veľmi pekne. Môžete nám prispieť na patreon.com/Luživčák. No, si odhlasovali, že chcú, aby sme vychádzali raz za týždeň, takže tam tadadá. Sme special karanténne opatrenia, každý sem prišiel vlastným autom sám. S rúškou. S rúškou, ekologicky. A máme dezinfekciu, máme mačku, ona je veľmi dobrá na vírusy, ona je chytá, jak myši. A ako ste si všimli, je to vtipný podcast, takže snažíme sa vám len urobiť dobrú náladu, dobre? A všetky vedecké fakty nie sú vedecké fakty, čo hovoríme. Hej, a dnes sa to overené a sú to aj hoaxy, takže prosím vás, keď neverte ani slovu, čo tu padne, v podstate všetko si radšej double checknite, v podstate ako so všetkým. Ako so všetkým. A noste rúšku. Rúška nie je hamba. Umývajte si ruky. Hej. Pozrite, aj my sme momentálne v karanténe a Kubovú obývačku sme presunuli do mojej obývačky, takže sme v takýchto bojových podmienkach, ale hádam sa nám to podarí. Ernest... Kubo, nenechaj sa olízovať mačkou. To nie je hygienické. Daj mi dezinfekciu. Stay safe, kids. Čo, sme? Dobre, tlesneme 3, 2, 1. A sme späť. Čaute, vítajte v ďalšej časti špeciálneho Luživčák Coronavirus Special Edition COVID-19 2020. Som unavený. Daj si Red Bull. Dám si Red Bull. Ja si dám koronu. Dám si Red Bull. Ďakujem Red Bull za... Pijem Red Bull exotické ovocie, ktoré veľmi je dobré, lebo keď si to dáš, že rum a tento Red Bull, tak sa cítiš ako niekde na ostrove, lebo tam kokos a mango, ale vieš čo myslím? To ja mám rovno, rovno pivo s tekilou, ja si nemusím nič mixovať. Ale to je také pivo s tekilou, ty vole, prosím ťa. Toto nemá v sebe, nie, to je... Ja neviem, čo to v sebe má, možno to má nejakú tekilu. 4,5% objem alkoholu, no však to je úplne paradička. To je akurát tak na jedného Luživčáka. To je pivo. Nechcem povedať tak zlatý bažant, lebo zaznám pošlu škatulu. Povedz. Budem mať výčitky potom, že povedz. Si robím srandu z niekoho. Je to marketing, žiadna tekila tam není. Je také pivo jak Starobrno, tak, okej. Okay. Keď nám príde škatula Starobrna, tak to vyhoď, rovno to vyhoď. Kámo, to už nechcem domov. Bažant ma potešil, ale Starobrno to vyhoď. To je. Práve nás odpatrovali všetci Brňáci. Kedy si bol taký obrazok, také podpivníky boli v Čechách, reklama a Starobrno, alebo Staropramen? Jedno z týchto a proste chlap ide takto s dvomi pivami cez lány pšeničného pola za svojimi felas v diálke, ktorý asi kosia, alebo tak. A všade, vždy, v každej krčme bol jeden podpivník minimálny, kde niekto dokresil ku tým typkom bublinu, že ide do píče s to sračkou. Proste vždy. Tak to bol Staropraveň, predpokladám, asi tam hej. Bol tento prízvuk. Asi hej. Lebo to presne, úplne si to pamätám, že hoci kde som išiel do krčmy v Čechách, tak som, a bol tam tento podpivník, tak to tam niekto dopísal. To je presne tak, jak bola tá učebnica dejepisu, a bola tam, bola učebnica dejepisu, kde boli cavemeni a dalo sa tam dokresliť, že buď upratujú, alebo hrajú. Boli 4 a 5 a niekto tam Metallicu vždy dokreslil. Ale to sa tak nejak inak sa to volalo. Nejaký iný názov mala tá kapela, nejaká paleoliptika, alebo také niečo. Ja som mal učebnicu, do ktorej som dokreslil, že upratujú, že proste jeden má metlu. Zdá sa mi, že tam boli aj nejaké sexuálne one už vtedy, asi hej. Isto. Ja si pamätám, že my sme tieto učebnice nafasovali celkom, akože nie učebnice, že my sme sa na nich ešte bali kresliť. Burzuj, hej, burzuj. No. Ja som mal niektoré učebnice, ty vole, také rozbité na šalát. Že si, vieš, že keď už bola, že tretíkrát doplnená tá tabulka vzadu na meno a toto, a už tam boli kolónky perom, bol si 12. kolónka perom nad to, že není to už trošku nadpoužívané? Ja si pamätám, že matika a fyzika boli vždy najrozjebanejšie učebnice, lebo tam sa toho veľa nemenilo. Vieš, zákony matiky boli pravdivé. No, v dejepise sa toho mení tiež a stále máme one šupina tých dinosaurov, ty vole, akože kámo. Ale matika sa mení napríklad teraz po 500 rokoch, ty vole, objavili, že kvadratické rovnice sa nemusia riešiť.
takými zložitými spôsobmi. Bodka. Kvadratické rovnice nemusia riešiť. Bodka. My dva sme to objavili už dávno. Dajú sa riešiť, takže už sa dajú riešiť, pozriem a vidím. Aha. To je oveľa lepšie, ako učiť sa vzorce a neviem čo, počítať tie členy. Pozrieš a vidíš. Vieš to graficky vypočítať. Počítať členy. Ďuro, to je člen. Vieš, to je člen. Fero, to je člen. Jožo není až taký člen, že ona nás jebal už dvakrát tento mesiac, nebol. No. To najhoršie je, že tieto učebnice matematiky, ktoré máš, že 40-60 riadkov, každý je za jeden rok, ktorý tu mal človek. A to proste teraz, táto teória sa môže dostať na Slovensku o 40 ďalších rokov. Čiže budeme ďalších 40 rokov nevedieť počítať kvadratické rovnice. Budeme ich pravže vedieť počítať, budeme ich vedieť počítať, ale zbytočne, bo sa to dá metodou pozriem, vidím. Ja som matematiku nikdy nechcel riešiť iným spôsobom, ako pozriem, vidím. Ja by som rád, že nepočujem, nevidím, hej, pokiaľ nepozriem. Pokiaľ to zložitejšie, ako pozriem, vidím, tak dobrý, kto je tu zodpovedný za matematiku okolo mňa? V našom týme? Kto z môjho týmu je zodpovedný? Kto je tu člen? Hej. Matematický člen. 12 a viac. 12 a viac sme znova v tej situácii. 13, Kubo. Ja o tom nechcem počuť. Jak na tvojom turbankvize pojebanom, tam vždycky na konci matematická rovnica. A vždycky máš, že seriálový kvíz, prídem, o seriáloch viem všetko, Krista. A na konci Jožko má 12 jablčok. A teraz nás sme piči celý. Ľudia, čo neviete, robím kvíz v Bratislave a vždy to má tému. A je to hlúpy kvíz, lebo ho robím ja a s kamošom. A je plný fakt smiešných a zbytočných informácií. Ale jedinú vec si držíme non-stop. Už 6. rok, ty vole, či koľký rok to robíme? Neviem, koľký to už robíte. V každom jednom kvíze je vždy jedna slovná úloha. Lebo to je pre mňa pauza na cigo v polke kvízu. Hej, kým 45 čurákov si láme hlavou Krista pol hodinu. A Mosko to miluje. A je to vec, ktorá vždy dávame. Vždy tam musí byť obrázkogram, vždy musia byť obrázko uhádni kto, vždy musí byť jedna zoraďovačka a vždy jedna slovná úloha. Okolo tohto vlastne robíme všetky kvízy. A teraz sme tu na internete zadarmo. Zdá sa mi, že takto, aby ste sa nenudili v karanténe, tak Moško mi písal a dal vonku nejaké kvízy, môžete sa len tak otestovať. Choďte na Bratislavský kaviár na Instagrame alebo zadaj Turban kvíz na Facebooku a nájdi si. Alebo nájdi Mati Moško a skamaráť sa s ním. To je tu ľahké. On nemá veľa kamarátov v živote, on bude rád, keď tam on bude rád za každé jedno ting, čo mu dojde. On si určite urobí excelovskú tabulku všetkých tingov. Kubo, neviem, čo si urobil, ale teraz tuto ukázal, urobím ti tabulku, ktorá ukazuje, ako sa mi zvýšilo počet ľudí, ktorí by možno chceli byť možno moji kamaráti. Dobre, Matej. Ľubíme ťa. Matej Moško, aby ste vedeli, je človek, ktorý stojí aj za kvízom, aj za bratislavským kaviárom. Podstate... Aj za zvyšovaním populácie Slovenskej republiky. Áno, áno. Je to mnohodetná osoba, ktorá je náš spolužiak, ale už sa stihol rozmnožiť masívnym spôsobom a jemu tá karanténa tiež neurobí dobre. Ja sa stavím, Ježiši Kriste, že Slovensko vyjde o pár mesiacov z karantény a Možko bude mať zrazu dve ďalšie deti. A všetci sa budeme hambiť spýtať, ako? Že za 4 mesiace, katolíci z východy, oni sú menej tehotní, kratšie. Exponenciálne. Kratšie. Exponenciálne. Hej, a možno im sa stane, že ak to náhle máš dve, tak zrazu tretie môže sa objaviť. Vieš, že si vyťahneš, hodíš si kocku, máš 20% šancu, že jedno ráno sa zobudíš a budeš mať ďalšie babetko. No a je to náš kamarát hlavne, veľmi dobrý. A náš spolupracovník, môj spolubývajúci. Je to moja pravá ruka, ľavá ruka. Je to moje obidve ruky vlastne. Možno sú všetky moje ruky, čo mám. No a hlavne one. Takže Turban kvízy sú zadarmo, takže v rámci nudenia sa zbehnite pozrieť. Neviem, či to nie na Hripana kráľa. Dáme vám tu link, skrátka, kde to nájdete. No Hripana kráľa je všetko, čo má. Možno má... Ježiš, toto... Chápeš to? Chápeš, že máš Turban kvíz, ale založíš stránku Hripana kráľa, aby si tam mal aj svoju hru, ktorú robíš LARP. Určite viete, čo je LARP. Kto neviete, čo je LARP, tak jo, je nás viac takých. A založíš si, nemá to nič s tým, Ježiš, on je proste genius. On je normálne genius marketingu. No, čiže choďte na www.hripanakrála, tam sa zahrajte zadarmo quiz. To je to, čo sme chceli povedať. A no. Plus sme tu my. My sme tu váš liek proti nude, ktorý ste si odsúhlasili a vyprosili. A budete ho platiť. No, a ohrozujeme tu svoje zdravie. Pozrite, Gabo pečeň momentálne.
Koronou. Najideálnejší. No. Už vonku teraz určite je podľa mňa diel s Adamom Valčekom, podľa mňa. Ten išiel von. Pamätajte si tam, kde som mal rúšku na hlave? Podľa mňa mi prišlo zo pár komentárov okolo toho. Akože ešte to není von, ale som si viac menej istý, že zo pár ich príde. Aj teraz viem, že som si porušil rúšku. Sme tu sami dvaja. Sme v podstate spolu v karanténe, okej? Okay? No Franky. Franky. Franky ani nemá rúšku. Mám. Ale nie doma. No okay. Dobre, to do okolnosti si doma, ale vieš, čo myslím. Keďže to nevieme dokázať, Franky možno má rúšku. Okay. Za to je pokuta, nie? No veď to. Teraz som čítal, že normálne policajti boli zrušiť omšu v nedelu. Že normálne prišli do kostola a tam omša ja v plnom korone, prúde. Ja aj kvôli korone. Ale čakaj, omša zakázaná. Ja som dúfal, že len tak, že už im to došlo. Že majú rozum. Že vieš, Fero, vždy som to chcel spraviť. Nabehneme tam, že vy farizejské hajzle. Prestaňte sa modliť a choďte domov. A zase v kostole majú chleba a víno. Čo akože, možno dospejeme ešte do tohto štádia korony, že budeme chodiť do kostola po chleba a víno. To radšej budem hladný a smadný. Kaufland zavretý. No uvidíme. Možno už teraz, ako to ľudia pozerajú, tak už je všetko, už sú vojaci. Ježiš, to bude strašidelné. To bude strašidelné, keď mi to budeme hovoriť. A naozaj to bude. Budeš sa cítiť ako prorok, kamarát. Toto budeš počúvať, uvidíš a budeš ako prorok sa cítiť. No. Au, daj otázku. Dáme otázku? No, dobre, otázku máme tu stále pár otázok z Patreonu, ktoré sme sa vás pýtali, že čo by ste chceli v tejto karanténnej situácii vedieť. Daniel sa pýta, neplánujete začať robiť turné po Slovensku so živými nahrávaním Loživčaka? Mohli by ste zavítať aj do iných miest ako Bratislava. Och, Daniel, ako nevieš, ak by som ti teraz rád dal skrz papulu. Pichol si do osieho hniezda, Daniel. Že ani nevieš o tom, Daniel, ako si ma Daniel teraz... No. Daniel. Gabo, to je tvoja téma. Povedz. No. Áno, je to v pláne, ale neviem, či si všimol. Je momentálne taká situácia, že sme zrušili všetko, čo sa dalo zrušiť. Takže áno, plánujeme to. Chceli sme už dokonca v apríli robiť... Ježiš, ak nám sa vlastne zruší. Nám sa zruší Loživčak. Nám sa zruší live Loživčak v Bratislave. 22. apríla, ak sa dobre nemýlim, sme už mali mať dvojku v Bratislave. Veš čo, nechcem žiť, kýchni mi do úst. A či? Počkaj. Nie, ďakujem, nie, ďakujem. Ináč tí, čo majú koronu, nekýchajú. To je pravda, kašlo. A chceli sme začať robiť šnúru po Slovensku už skôr, ale zjavne, ak to pôjde, tak ideme od septembra. No, plus ja budem mať asi v oktobri. Kubo nezomre, lebo je nový to veľká špeciál. Pravdepodobnosť, že Kubo zomre. Hej, je veľká šanca, že... že nebude mať Kubo v oktobri nový špeciál. Ale bude zomre. Mať asi špeciál v oktobri nový, bude to také zaujímavé, bude to stand-up a budem tam mať ale aj hudobníka, ktorý robí aj stand-up. Čiže vlastne on bude robiť dve veci a ja len jedno, čo znamená, že... A ja budem chcieť robiť hudbu, lebo kámo, bude to môj špeciál. Práve si to nepredal. Práve ľudia. Už ak mali kliknúť, že idú kúpiť lístky, takže to je, dobre, okej, okay, jebať. Remind me later. Ale, no a to mám cez leto skúšať. To normálne budem mať teda kamoša, toho Možka, čo tam bude za dramaturgiu a ja to chcem režírovať a normálne to budeme proste skúšať ako ucelenú vec, s ktorou by som chcel potom chodiť po priestoroch a robiť srandu medzi ľuďmi. Lebo veľa z vás si pýta špeciál ten, čo som mal, že ste to nevideli, ale mne to príde také zvláštne vlastne istý špeciál. Aj keď nie, ale vytvorili sme si takú atmosféru medzi kolegami, že by som sa ako keby hambil istý špeciál o 2 roky neskôr. Tak. Zjavne, že s materiálom to je absolútne jedno, ale špeciálu zrazu... Že ty hovoríš, nepočúvajte. Ale čiže to by som chcel robiť. A tam určite bude niečo z tohto, čo som si za teraz nazbieral. Ono to záleží podľa toho, že ja by som to chcel veľmi tematicky urobiť, ako také fakt divadlo. Čiže aj mne záleží, čo má Tomáš ako hudobník, aké má matro. A podľa toho to budeme skladať. Či to spravíme. Ja som mal aj taký plán, že o cestovaní, cestovateľsky. Že v podstate taká nie, že prednáškoviť, ale no proste, bude to mať ucelenú... Travel hater. No, ale v podstate sa aj naskytá taká, že láska, lebo však on je mladý chalan, ja som mladý chalan tiež. A láska je taká vec, ktorú majú všetci spoločnú. Takže neviem ešte, ale hej,
od septembra cca by mal byť Lúživčák na cestách v obmedzenom množstve. Akože rozhodne nejdeme precíciť celé Slovensko, aby sme mali v kaviarni 30 ľudí niekde v Prievidzi. To, urazil som zase Prievidzu, otec mi povedal, nech to nerobí. Ale... Čo je otec z Prievidze? Čo? Ja neviem, on je, táto je baník. On podľa mňa každý baník... Ja sa prekopali až do Prievidze zo Šťavnic. Oni tajne, Prievidza handlová, to je, že proste to sú naši felas, neuražajú. Ale na druhú stranu neviem, kedy naposledy tam bol na autobuske. Že by videl tam tých felákov, čo sú tam. Ale... A teda v októbri by som v novembri chcel prísť s týmto svojim špeciálom a to bude normálne turné a pôjdeme určite Praha, Brno podľa mňa a všetky tieto slovenské väčšie mesta. Ak sa to oplatí, akože pokiaľ to bude ako docentová docentúra, že v Bystrici sa 4 lístky predajú, tak budem smutný. Alebo ako môj prvý špeciál v Bystrici, kde sa predalo čo 30 lístkov. Zajavne do Bystrice by si sa nemal jebať nikto zo špeciálu. Rozumiem, že sa na vás vyjebem Bystrica teraz. Akože, ale vždy, keď sme tam so stand-upom, tak je tam úžasné. Teraz sme tam boli spolu. Boli sme tam spolu, no. Namiesto docentúry. Namiesto zrušenej docentúry. Špeciálne. Ale tak čo rozmýšľame? To bol killer večer. Bratislava bol... s Lúživčákom určite. Tam V-klub je náš priestor. Už zjavne tam sa nám páči a aj to tam krásne funguje. Ak ste videli počkaj, diel... momentálne myslíme prenosná polná nemocnica V-klub. V-klub. Tak sme aktuálne. No chceli by sme čo? Košice sme vraveli, Prešov, Žilinu, Bystricu... A potom uvidíme, možno ešte nejaká Trnava, Nitra, alebo tak, kde to máme kúsok z Bratislavy. A takéto väčšie mesta, skrátka. A tak raz za štvrť roka by sme sa radi ukázali. Všade. Také by bol plán, no. No. Ale je toho potom zrazu strašne veľa. A pokiaľ mám mať aj ja špeciál, tak je toho strašne veľa. Stále máme každé vystúpenia v silných rečiach, lebo je to dúfame naše naozajstné zamestnanie. A stále ešte máme, ja mám kaviár, kvízy, Gabo má firemky, lebo však je všeobecne populárny medzi ľuďmi 60. Hej, no ja robím veci za peniaze, ty ich robíš... Do srdiečka. Do srdiečka. Preto... ja mám preto mám možka aj teba, chápeš? Však to je normálna vec. A vy máte preto mňa. Prečo? No, aby ste robili veci zo srdiečka. Má možno možko. Ja ťa mám preto, že pre peniaze. Že si polovica mojich zárobkov. To je neuveriteľné. Tak, okay. To je neuveriteľné, chápeš to? Ďalšiu otázku, ty harant. Nie, čak, ona ešte, čo som chcel povedať. Ja, áno, priestory, jasné. Čiže ak by ste pochádzali z nejakých takýchto miest, kde by sme sa radi s Lúživčákom vybrali, tak momentálne najviac failujeme na priestoroch. Čiže ak tam máte niečo, nechceme divadlá, nechceme moc krčmy, chceme nejaké, že ideálne, že kluby. Ak náhodou pochádzaš z priestoru. Čiže ak viete o niečom, kde by sme sa mohli vyskytnúť a má to okolo 250 ľudí kapacitu, nie veľmi viac ani nie veľmi menej, ideálne vôbec nie menej, ale tak do 300, tak vám budeme veľmi radi, ak nám napíšete, že by sme tam mohli dobehnúť. A festivalik nás možno čaká. Festivaly nás čakajú v Banskej Štiavnici jeden. Festival kumštu a remesla, lebo tam je môj tato v múzeu a poprosili nás, či by sme to mohli urobiť. A práve som si spomenul, že mi poslali mail a tato mi volal, nech na ňo odpoviem ešte v ten deň. A ja som to neurobil a bolo to dnes týždeň a pol dozadu. Čiže teraz je ten moment, kedy som si to uvedomil. Na druhú stranu je korona, nič sa nehybe, čiže ok, odpoviem. Jasne. Dneska na to odpíšem. No otázka je, že ten Češ to má byť niekedy v máji, nie? Či kedy? Nejaký čas. Či nie dokonca v apríli. Či sa to vôbec udeje, vieš? To je skôr otázka. No kto vie, ako sa kultúra a všetky tieto veci, ale za akože je to prekrásny festival, plný úplne úžasných ľudí na najkrajšom mieste v centre Banskej Štiavnice ako najkrajšieho miesta na Zemeguli. Malo to byť 22. mája, takže to by sa už možno to už by mohlo, byť. Mohlo udiať. A potom nás čaká a festival Fry v Rimavskej sobote, ktorý bude 27. júna. Tak to by sa už, Krista, akože mohlo udiať. Ako... Maťo Adami tvrdí, že po letných prázdninách sa začne život. Ja tiež tvrdím, že áno, ale festivalíky, ktoré sa takto dlho dopredu plánujú, by sa udiať mohli. A ani z jedného z tohto nebude záznam. Takže ak chcete vidieť Lúživčáka v Štiavnici alebo v sobote, musíte prísť do Štiavnice alebo do soboty. Áno, toto budú presne také tie kúsky, čo budú len pre ľudí tam a stanú sa iba v tom čase a v tom priestore. Lebo za prvé na to nie sú kapacity, oni to nemajú ako viac menej preplatiť a za ďalšie tieto pain in the ass. Ťahať Franka jeho 12 000 kufrov.
Áno, ale všetky môžu ísť iba istým smerom. A nemôžu, tento kufor môžeš niesť iba v krivej polohe ponad jedno pleco, presne 170 cm nad zemou. Nie, je to pain, je to technika, je to mizerné. Jo. A je to nový priestor, čo znamená, že na 90% niekde dojdeme a všetka naša technika nám bude na hovno, lebo tam bude chýbať nejaká gumička z nejakého konektoru, ktorý je tam z roku 1800. Viete, čo myslím? Všetci viete, čo myslím. Je to pain. Ale budeme robiť liveky snáď takto, ako Gabo hovoril. A tie by sme radi aj točili. Také tie niečo festivalové, ale naše plánované výjazdy po Slovensku. Naše plánované výjazdy by mohli byť natáčané, ak všetko budeme makať a spravíme. A myslíme tým Frankyho. Jo. Hej, myslíme Frankyho. My neurobíme ani nič. My neurobíme nič, to je pravda. Zero. Ne, my prídeme a posadíme sa za stôl a budeme kecať ako vždy. Ja budem mať problém to odšoferovať pravdepodobne. Už budem že Košice, to som nikdy nešiel tak ďaleko. Klamem, išiel som. Bol som Možkovi na svadbe svedčiť v Košiciach. Autom som šoferoval. Mm-hmm. Daj otázku. Svedčiť na svadbe, to je také ako, že... Áno, videl som, ako ju on nabuchal. Je to jeho dieťa. Svedčím, že nie sú tehotní a mali by sa zobrať ešte rýchlo v tomto týždni. Dobre, čo tu máme? Aký je zmysel života? 42. OK, ja si tiež myslím, že 42. Že hej? Života, vesmíru a vôbec. 42. 42, bro. Veríte, že človek má skutočne slobodnú vôľu? Uh-huh. Alebo je to všetko len ilúzia slobody a robíte len to, čo je už v mozgu zapísané od mala? Richard sa pýta. Je to to isté. Ostertag. To je ako, že keď... Ostertag, že keď otaguješ niekde Veľkú noc. Alebo ústricu, čo ešte oyster. Oyster tag, to je ako laser tag, len sa strieka s ústricami. Musia byť čerstvé a vtedy, keď osolíš na jednom konci a stlačíš, tak ona ti skvirtne do oka. A tam, tam je problém, ale že sem tam sa tam nejaký oni, foodie, dostane a ten sa chce nechať striekať, vieš? Že tu som! A ty že, brat, to není hra teraz, ma to nebaví. Je to úplne to isté. Nie, pre Boha. Máš slobodnú myslenie, máš mozgom a mozog máš chemicky určený a funguje na elektrike and shit. Čiže rozmýšľaš elektrikou a endorfínmi. Hej, ale to neznamená, že nerozmýšľaš slobodne. Je to úplne to isté. To je akože, neviem, je, podľa mňa je to rozdiel, že rozmýšľanie vec a mozog a všetko toto je nástroj. Sú to dve rozdielne veci, keďže žiješ slobodne. Vieš, čo myslím? Prečo testuješ ešte raz a daj ti odpoveď na to? Prečo? Ja mám odpoveď bez toho, aby som to prečítal ešte raz. OK, tak daj svoju odpoveď. Nie, akože v princípe sme riadení mozgom, ale sme riadení ako zvieratka. Čiže sme riadení nejakými základnými pudmi, ktoré nás... Ako sme to minulé rozoberali, že skrátka kvôli pusy urobíš všetko. Hej. Že potrebuješ jesť, potrebuješ mať pusy a to je... Máš slobodnú voľu vybrať, či si dám dneska večer pizzu, alebo si tam dve pice, alebo si tam kríca pizzu s pizzou. A občas máš slobodnú voľu vybrať si, ktorú pusy pretiahneš. Ale toto si šťastnejší, keď sa dostaneš tej, ktorú si naozaj chcel. A tak naplňuješ svoje životné ciele a svoje šťastie. A svoju slobodnú voľu. Podľa mňa máš, proste máš. Je to... Hej, pokiaľ chceš byť v tom zmysle, že sme len otroci svojich pudov, tak v podstate hej. Ale jo. Ale nie až tak, lebo tie pudy sú len základ. Máš ešte toľko miliardu správania na tom, že vlastne nie. Nie a si. Nie si až tak otrokom, vieš svoje pudy cvičiť a hej. Ovládať. A už len to stačí. Každý jeden krát vlastne, čo sa nepredávkuješ z nejakej drogy alebo neuješ na smrť v tej sekunde, v ktorej o tom hovoríš, tak vlastne odolávaš svojim pudom. Hej, vyhral si sam nad sebou. Akože kámo. Malý osobný vý. To je presne, vieš, minulé som ťa také tričko, že aj poop today a týpek takto dvíha ruky. Jop, vin, splnil si. Kebyže decku nezakazuješ jesť, tak sa užere na smrť, nie pre Boha. Určite je fáza v nejaká v svojom živote, kedy by sa ujedol na smrť, alebo fakt ku veľmi zlému zdraviu. Yep. Kebyže si nehovoríš nie, nemôžem. Hovoríme o polovici Ameriky.
No, ja že povedal, že polovici mojho dospievania. To tiež. Ale hej, proste akože, bro, pohode. Sme slobodní. V rámci toho, čo máme, sme slobodní. A to, čo máme, je slobodné tiež. Ale pokiaľ to chceš povedať, tak hej, nie sme slobodní. A všetci sme zvieratka. Daj ďalšiu. Táto ma ináč bavila. Táto ma bavila. Na rozdiel od Daniela. OK. Ja by som sa to spýtať, či z vás už niekto použil análny kolík. A aké to bolo? Gabo, použil si análny kolík? Čiže nikdy som nepožil análny kolík. Ani na slečnú. Ja som nepoužil análny kolík na seba, ale použil som análny kolík na druhého človeka. Ja ani to. Moje vzťahy na daňovom úrade už nikdy neboli také ako predtým. Neviem, pani si to zle vysvetlila. Použil si na ňu análny kolík, akým spôsobom? Čo? V podstate obranným, by som povedal. V podstate to bol veľmi defenzívny útok análnym kolíkom, lebo som bol zmetený z tety za prepaškou. Najlepšia obrana je útok análnym kolíkom. Nečaká to. Pravda. Fakt veľké prekvapené oči. Väčšinou je to útok odzadu, vieš, akože málo kedy útočíš análnym kolíkom spredu. Väčšinou na partizána si to vyčíhaš odzadu. Análnym kolíkom sa dá spredu, ale musíš fakt mať dlhú ruku, alebo byť mršný. Útočiť z poschodia. Zo spodného poschodia. Zo spodného spivnice. Spivnice vieš zautočiť. Spod matom to potrebuje. Hej, presne. Alebo musíš mať vypimpenú techniku, fakt. Že by si takto len frngol análny kolík, aby sa niekomu zapichol do prdele. Na dialku. Jak hviezdice ninjovské. Jasné. Operácie Viking. Ježiš, to je brutálne. Si predstav, že niekto má tak vymastrovaný skill. Má dildo skill, taký, že len dojdeš a len hádžeš dyky, ale gumené a zapichujú sa do ľudí takto. Vrhacie dyky. Normálne za opaskom 12 vrhacích dykov. Myslíš, že niekedy došlo k takémuto nedorozumeniu? Jaj? Prídeš ku Kováčovi, že vyrobte mi na objednávku 12 vrhacích dykov. Dobre, neviem, na čo to bolo. Sú trošku ťažké ináč. Marika, najbližší týždeň mi nechoj do dielne. Mám tajnú zákazku. Mám takých 12 kokotov. Takže hej, áno, použil som análny kolík defenzívne na pani na daňovom úrade. Aké to bolo? Čo? Aké to bolo? Zne, hovorím, naše životy od tej doby už nikdy neboli rovnaké. A prišla mi kontrola. Neviem prečo, akože len hovorím. Keby si položil na daňovom úrade naozaj na tieto dyk, teda kolik, neprišla by daňová kontrola. Potom by sa všetci báli, alebo by prišli v pásoch cudnosti, ešte minimálne. Znači, pás cudnosti je zaujímavá vec. Ja som jeden úkul. Ako sa kakalo cez to? Tam bola dierka. No dobré, ale ty kakáš do dierky? Akože... Áno, nebolo to práve pohodlné. No nie, ako... No, vieš, čo myslím? A bola dostatočne veľká? Veď to. To muselo byť znútra ošpliechané, jak hovado. Muselo. No veď to myslím. Akože málo, to nebolo hygienické, tak... ani pohodlné. To no. Tam nebolo za tým účelom, Jakub. A že to nebolo to ako infomercial, že tento pás cudnosti je veľmi pohodlný a veľmi hygienický. Aha, okay. Značka, jak to bolo? Značka Everlast, jak potom vlastivý príbeh Robina Hooda. Značka Nedobyt. A ja som raz jeden úkol na letavách ešte. Normálne som zobral takú pásovinu. Akože metaforicky? Či... Nie, normálne som úkol pás cudnosti. Okay. Použiteľný. Normálne si ho baba vedela dať na seba. Wow. Bolo to proste celkom že jednoduché ukúť pás cudnosti taký. A bolo takú záklapku mal a tam sa dala kladka. Vyzvalo to hrozne dobre, možno by som niekde našiel ešte nejakú fotku. Bola to moja prvá skúsenosť s kovactvom u Romana Vykysalého na dielni. Zaujímavé. A že som si aj odmeral babu, akože rozmer, že na túto babu to ukujem a s tú babou som potom mesiac chodil. Lebo som mal kľúč od pasu cudnosti. Mal si kľúčik. To vôbec nebolo pekné. To musela byť sranda riadna, ty vole, akože fakt. Už len niekedy si odmyslíš ten humiliating, proste celý level, čože som žena a niekto rozhoduje o mojej sexualite, niekto rozhoduje o mojom osude. Celé toto, len odmyslí si celé toto a len sa zamyslí nad tým, jak to muselo byť ošpliechané zozadu. Proste. Aj spredu. Spredu tiež vlastne, hej, lebo tá...
To boli pre pišky iba. No. To... No jo. A ako rýchlo hrdzavel? Rýchlo. Rýchlo. Podľa mňa veľmi rýchlo. Moč je dosť korozívna látka, nie? Hej. Máš pastudnosti? Mám, ale môj už zrdzavel. Akože jedna dobrá kopačka a už nemám pastudnosti. Vieš, že princezna, čo fakt pila veľa Red Bullu? Isto. Takže sa prešťala, už, že už táto už sa mi prežrala tromi pasmi cudnosti tento rok, že ja už neviem. Neviem. Značka nedobyt, ale pozri, ale mal nerezový pastudnosti museli urobiť. Dajte klasiku, pýta sa Jan, že koľko máte súrodencov? To je klasika? No. Niekde sa nevedel, že toto patrí medzi klasické otázky. Ja som si tiež myslel, že čo sa týka klasiky, tak súrodencov nebudeme spomínať, vieš. Hej, akože. Posledná, čo by som zapájal, vieš. Klasika, misionárska poloha. A súrodencov koľko? To ideálne žiadnych by som si pri tomto nepredstavoval. Hej, no. Väčšinou my to robíme tak mimo rodiny. Hej, my tiež. Snažíme sa. Sme slušná rodina. Kde ste chodili do školy, to sme počkaj, už rozoberali. Ja mám jedného brata. Mám jedného staršieho brata o 4 roky. Má dve prekrásne deti a manželku. Žije v Brne. Momentálne zavretý v karanténe. Nemohol som sa s ním spojiť fyzicky už. Fú, skoro 3 mesiace, lebo nie, nemal som čas, lebo sme boli... boli som veľa, som pracoval. A strašne tam chcem ísť. A teraz, keď sme konečne už skoro mali voľno, tak začal COVID a nemôžem za ním ísť. A ma to hnevá. No a je to môj starší brat, ktorý sa o mňa v podstate staral. Väčší brat. A väčší o dosť. Má 2,9 m a veľa kil. Hej, je to... Väčší človek. Obor. Keď mi ho Kubo ukazoval, tak to sme boli na pohode a predstavoval mi ho ako typka, čo sa stará o ten najväčší stage a on vyzeral, že ho postavil sám. Aj no. Je nepotreboval väčší. Nič. Že prišiel, tak to hodil tyčky a zrazu stál stage. A tak to aj zoberie pod pazuch a odniesie z pohody takam do Nemecka, či odkiaľ sa požičiavajú tie stage. On robil na svetelný skúške ho na stand-in za Hodora, keď sa Game of Thrones stačilo. Lebo bol vyšší kúsok ešte. A Gabo, ty máš čo? Ja mám... 17 sestier. Nemám, ja mám dvoch súrodencov. Ja som neplánovaný, ja to stále hovorím, že mám... A my ti všetci veríme. O 12 rokov staršieho brata, o 10 rokov staršiu sestru. A ja som už akože, moji rodičia chceli iba dve deti. A 10 rokov potom, čo mali dve deti, sa stala nehoda. A tam som ja. A moja sestra žije v Bratislave, má dve deti, mám neter a synovca. Ja neviem, či som tvoju segru videl vôbec niekedy. Keby si prišiel na moje národky a nevyjebal sa na to. Tie, čo boli vo Flame? Nie, to, čo boli tu. Videl by si moju sestru, mojho švagra, aj môj neter, vôbec, čo aj si... s mojim synovcom. A sestra je Zuzana. Na tom, tam niekde by sme začali nachádzať zárodky mojho vzťahu k všetkým Zuzanám. A veľmi zapeklitým situáciám. Ty máš dve sestry? Jednu sestru. Iba jednu sestru? Áno. A ty si druhá sestra. Ja ešte mám brata. Brat je najstarší, Peter. Najstarší brat? Áno, áno. A mám švagrinu Renču, ktorá žije v Tatrách aj s mojou neterou Táňou. A brat žije v Norsku. OK. Čo robí Norsku? Maka. Čo? Neviem. Pravde, neviem. Klasický tak brat. To občas striedal, jo, pravdepodobne. Posledná robota, ktorú si pamätám, bola, že mal takú že sezónnu robotu, že maloval domy. Uh-huh. A robil takéto veci, akože. Predtým robil vo fabrike. A to bolo tak rok dozadu. Hej. Tak. Predtým robil vo fabrike. Páči sa mi, že všetci bratia sú rovnaké. No jo. Čo robíš? Čo to staráš? Čo? Predtým robil vo fabrike, spracovával ryby. To sa väčšinou robí. Áno, no a to robil akože dlho a potom dostal lepšiu robotu. Ty si vedel o tom, že vieš, ako sa vraždia ryby? Podľa toho, ako chceš. Môžeš ich aj dlhým do chrbtice, môžeš im aj len prerezať miechu tu, môžeš ich od chvosta káblikom. No, dobre, hovor, ktoré? Oni tam mali normálne, že oni si akože mali samozrejme aj loď, ktorá chodila loviť ryby, ale že mali tam také, že si chovali ryby aj sami v takých veľkých kaďach samozrejme. Uh-huh. A že vieš, ako zabiješ ryby v kadi? Vzduchom. Normálne ich utopíš. Prečo že mali takú veľkú hadicu, nadrbali to do toho, tam išlo veľa, veľa vzduchu a utopili rybu v podstate. Vieš, jak... Keby si ju vytiehol. Čiže ja poznám len také tie fajnovejšie, že aby vlastne kvôli mesu, aby nestratilo chuť a všetky takéto veci. Tak rýchlo. To strašne rýchlo a v podstate pretiahneš miechu takým drôtom. A musí si z rybka a tá ryba sa nevykrví. Tá krv proste iba, že zastane kde je.
Absolútne. A predtým musíš rybku hladkať, aby si myslel, že sa idete hrajkať a že ide do rybičkovského neba a všetky tieto bullshity okolo. No, alebo musíš dať análny kolík, ono prekvapená. Vtedy prekvapená, ešte nevie, či je šťastná, či nie. Musíš ho chytiť v tom momente, keď je šťastná v tom váhaní a potom... Presne v tom prvom, že o, toto je zle, ale možno. A vtedy odsekneš. Vtedy odsekneš a najlepšie meso evra. Vláčne, ale aj tuhé. V istých miestach možno trošku tuhé, ale to vyhezeš. To tam také. Čiže keď kupuješ rybu, tak si ju máš vyberať podľa výrazu, hej? Za kým zomrela. No zoberieš análny, kolika ideš? To je pravda. Pozrieš sa rybe do očí. Okay, toto je zlatá ryba. Vyzerá, že zomrela šťastná. Na toto minule prekvapilo v týchto fabrikách, že ak oni presvedcujú ryby. Ryby majú strašne veľa parazitov. A musíš filety presvedcovať. Máš veľký stôl, ktorý svieti celý, na to hodíš filetu a pinzetou vyberáš parazitov. A to musíš robiť skoro s každou jednou tým filetou. Tak to je riadna piplačka, ty kokos. To je úplne masakr. To je horšie, ako skladať iPhony v Číne, podľa mňa. Máš to asi lepšie pletené. A zase máš kopec parazitov, môžeš niečo chovať. Čo žere parazity? Iné parazity. Není to tak, že tie rybičky si ich papajú navzájom? Nie, to sú také tie. Ale akože oni by mali byť bezpečné, keď ich uvaríš po dobrej teplnej úprave, ale vlastne ty by si nikdy nemal veriť ľuďom, že si to vedia sami dobre spraviť, čiže by mala byť bezchybná aj tá ryba, keď ide. Nikdy by si nemal veriť, že okej, keď napíšem upeč si tú rybu, tak nejaký chuj to proste neupeče málo. Alebo a hlavne ryby sa žerú v surové, v absolútnych kvantách. No, surovú tresku až tak veľmi... To je taká mŕtva, biela iba hmota. Surová sardela. A keď sa to dáva do toho šalátu, to sa varí? Čo? Keď robím tresku, exkluzívu. No jasne. Z majonézu, z cibulu, no, s octom. Však vezmi si, že to sú vždy také potrhané vlasočky. Hej, to sa volá pult treska. Pult treska. Pult treska je, no jasne. No. Daj ďalšiu otázku. Idem na ďalšiu otázku, presne. Že kam málo odpovedaš, akože ty sa len pýtaš. Však odpoveď, že ti povedal, koľko mám súrodencov. No to teda. No viac nemám, no. Čo ti mám ešte? Mohol si vymyslieť. Máme alfa. A ešte máme takého veľkého oranžového, čo sme ho našli v lese. Jak sa volal? Harry! Harry a Hendersonovci, pamätáte? My sme mali... To bola krásna creature. Srnku sme mali. Srnca. Aj máte teraz malé srnku. Srnca teda, lepšie to povedané. To je strašne zlaté. Sme našli na záhradke. Tak potom chlapi ju chovali v takej dielni u nás v Tatrách a pamätám si, volal sa Oskar a dávali mu chlemtať, krmili ho mliekom, ale dávali mu, nemali inú fľašu v dielni, chlapi udržbari, len Tatran 12. Tak z pivovej fľaše Tatran 12 mlieko na to nám dali ten cumel a srnka chlemtala úplne, že o 106. Srnka je strašne cute. Oni jasné. Sú strašne zlatí. Jasné, on chodil, že keď bol dospelý, tak mŕte chodil dielňam chlapov furt zdraviť. Oni vedia, to je jak psiček, vieš, sú vysiť na zavolanie, na zapiskanie, oni tým, že sú herd animal, sociálny, oni majú všetky tieto veci, keď ho vieš vycvičiť na normálne call, zavoláš a proste dobre. Zavoláš 0902 Daniel. Haló, deši kokot. Má strašná srnka. Predstav si, že ideš najebaný domov, chlapi, to je musím strážnu srnku, musím každý nechať ovoňať. Tu máte každý kocku cukru. Na tabak si ho chytil. Vždycky akože chalapi rozobrali cigaretu, dal si tabak takto na ruku, ukázal a on prišiel a schaloval ti tabak. Ešte aby nie. Bola to udržbárska srnka. Odkojená z fľaše Tatrana 12 či desiny a na Marskách a Dalilách. To si za 2 roky došlo a tá srnka sedela pred kotolňou v monterkách, tak ciga, tá čapica. Že chlapi sú dnu, čo chceš. Tu chceš. Máš Marsky. Nemáš Marsku, nejdeš dnu. 4 Marsky. Kde si chodil do škôlky? No, kde si chodil? V Tatranskej Lomnici. Mali sme takú krásnu škôlku, už tam nie je škôlka, lebo už to spojili so školou, keďže je málo detí. Bola taká dvojposchodová budova, boli tam 4 triedy a mali sme veľmi veľký školský dvor, kde sme mali veľa hojdačiek, mali sme tam 2 veľké pieskoviská a potom úplne najväčší Wi-Fi bol, keď nám tam dali, keď rušili starú lanovku, tak nám tam dali také tie kabinky z kabinkovej lanovky, kde sme sa mohli 4 zavrieť. Vždycky sme sa bili o tie kabinky hrozne, ale nakoniec si sadol s tromi kamošmi do kabinky. A trápne. Zavrel si sa a teraz, že OK, poďme sa hrať a vyniesli sme aj nemáš tam čo robiť.
No, ja som chodil do škôlky pre Ústav svätej Alžbety pre choromyselne zdravých v Peru. A tam sme vypestovali aj také čeli papričky. To bola epizóda. Nepoznáš epizóda Simpsonovcov, kde si dal čeli papričku a mal trip najštiplavejšiu čeli papričku. A tam bolo, že táhle čeli paprička vypestovaná peruanskými chovanci v ústavu pro mentálne nespôsobile. Ja si pamätám z táborov oni. South Park, toleranční tábor smrti. Oh. Keďže sú netolerantní a ich záverlo toho tábora a ešte ten príhovor na začiatku. To netolerance tady nebude tolerovaná. Ja som chodil do škôlky Banskej Štiavnici na sídlisku konkrétne, lebo vtedy sme bývali na sídlisku v normálnom malom byte nižšej strednej triedy a všetci moji fellas boli v škôlke a potom sme sa na chvíľku rozišli, ale väčšinu z nich z tej škôlky som potom stretával ešte aj na základke alebo na gymku. To bolo super. No my sme tiež všetci, lebo si zober, že ja som chodil ešte do jaslí. Jasle sú predškolka? Áno, ešte predškolkárska škôlka. Ja som chodil asi rok, alebo až dva dokonca do jaslíček, lebo však naši pracovali a moji súrodenci ešte neboli schopní v stave starať sa o mňa. Už pili vtedy? Ja to, čo sa pýtam. No jasné. Čo sa pýtam. Sestra, ja ešte tak moc ne, ale brat, hej. No a tak som chodil do jasličiek a ja som sa teda akože veľa kamarátov už som mal v jasličkách, potom sme prešli do škôlky, tak sme chodili sme spolu do škôlky a potom základná škola tiež, čiže ja som vlastne od nejakých 3 rokov až po to, čo som išiel na strednú, som mal úplne tú istú partiu felákov. Je to dobré, nie? Či je to zlé? Dobre, len potom sa nám tie partie trošku akože pomiešali, lebo rovesníci boli rovesníci, ale potom už keď už máš tak, že 14-15, tak už sa nekamarátiš iba preto, s ním preto, že je v tvojom veku, ale ja je to dick, ale nájdeš si ľudí, čo ti vyhovujú a ja som začal hrať divadlo a na základnej umeleckej škole sme si urobili partiu kokotov, no, ktorú sme si neskutočne rozumeli, lebo boli rovnako jebnutí ako ja. To tak býva. Ja som, a vždy to je najväčšia sranda, že vlastne máš ako dieťa. Každý o tom hovorí, ja si to matne pamätám, ale určite to tak bolo, že ak máš konštantnú potrebu vlastne niekam zapadať a mať nejakú grupu. Ale... Na tom tí kotlebovci vyhrávajú, vidíš, že oni robia tú kotlebovú mládež a oni ti dajú ti to tričko rovnakej farby s tým istým nápisom a oni hrozne pozbierajú týchto lúzrov, ktorí nikde nezapadajú a nemajú kamarátov a zjednotia ich do týchto slovenských srancov a všetkých týchto prostostí. Hej, akože aj my sme, jak sa povedal, hoarding animal, skrátka, tiež potrebuješ svoj krdeľ, húvroj, čriedu, svorku, dauť. Krdeľ, húvroj, svorku, čriedu, dauť, dobre. Tak jak my sme oni, my sme sociálni, ale my sme primáti, čiže my v podstate máme zložitejšie... Sociálne potreby. Zložitejšie sociálne potreby, no. Potrebuješ nielen vedúceho a niekoho, ale potrebuješ 3 vedúcich nad sebou, 2 subvedúcich, niekoho, kto je zarovno, ale niekedy nie. Pičoviny všetky. Ďalej, ďalšia otázka. We are the primate. We are nothing like mammals. Kam na základku obľúbený predmet? Toto je Lomnica. Základná škola Jozefa Horáka v Banskej Štiavnici 4 roky a potom som hneď, ako sa dalo, prehúpol na 8-ročné gymnázium, kde som 4 roky vydržal a išiel som na konzervatórium. Ale základná škola Jozefa Horáka 1-4, pani učiteľka Holičková. Najlepšia. Ja som chodil do základnú školu v Tatranskej Lomnici, ktorá nepatrila nikomu. Patrila, nebola nikomu? Jozefa Horáka, alebo dakoho, vieš, bola to základná škola. V Tatranskej Lomnici, bodka. To tak nevyužitý marketingový priestor. Neviem, možno sa bude volať základná škola Gabriela Živčáka, vieš, alebo však po niekom. Je to taká krásna budova, je to jedna z majonkého stavieb, takých tatranská architektúra s takými tými drevenými trámami vyplnená. Ja aj to, čo vyzerá k Londýn. Mm-hmm, hej, v podstate. A trojuholníkové, akože yep. Štíty... Takže je to hrozne pekná budova, hej, mne sa vždy naša škola hrozne páčila. A je taká, stojí vlastne oproste takej lúky, tak pekné je to skrátka. No tam som chodil... Na najobľúbenejší predmet? Najobľúbenejší predmet, môj literatúra. Tak? Hej, to je to aj, v čom som vždy exceloval, aj ma to bavilo. Prírodopis, biológia. Vždy. Prírodopis, biológia, to bolo to. Biológia sa to volalo, lebo som boli na Gimply. Mhm.
Na sa to volalo prírodoveda a potom prírodopis, alebo tak nejak. Viem, že menilo to... Učebnice sme mali prírodopis. Tak ako, bol najprv zemepis a potom to bola geografia zrazu od niektoho ročníka, tak toto bola prírodoveda a potom to bol prírodopis, alebo naopak, fakt neviem. Dobre, ďalej. Kam na strednú vlastne nemusím pozerať, je to tam takto postupne. Konzervatórium. Áno, to už vieme všetci, aj všetky tie príbehy, ja na geodéziu. Ďalej. Robil si niečo zaujímavé ešte popri škole? Fú, strašne veľa. My sme chodili na dramáče, chodili sme poza školu, súložili sme úplne od začiatku, ako sa len dalo. Preliezali sme mreže na intrákoch, porušovali sme každý jeden zákaz, čo nám dali. Snažili sme sa vyžiť z peniazy, ktoré sme dostali na obedy a nikto z nás si nikdy nekúpil tie obedy. A len si žil na dvoch rožkoch a párku a vypražaný syr v žemli. Ak no, bolo jasné. Dobre, proste, kámo, jasné, všetko zaujímavé, čo som robil doslova mimo strednej školy. No, jasné. Ale ty si chodil na strednú do Bratislavy veľkú časť svojho života. Ja som si... Na celú? No, ja som si 4 roky odžil z Spiskej Novej Vsi, tam až tak, toľko možností robiť kokotiny. Aké vyžitie máš z Spiskej Novej Vsi, keď máš 14 až 18? Tak ako tiež sme chodili na pivo. My sme založili vlastne to veľké občianske združenie, o ktorom som už asi párkrát hovoril, to peer-to-peer, čiže robili sme tú osvetu proti drogám. Čo je peer-to-peer? Rovesník rovesníkovi. Aj. Že sa rozprávaš s deckami na tému môže HIV, ale rozprávaš upír sa... Upír-to-peer? To by upír-to-peer. Upír-tapír. To by bolo strašne smiešné zviera. Že by si došiel, že tapír, ježiš, to je zlatý tapír. A viete, že on je príbuzný slona? Pozrieš, on na tebe tak... Tia cúca, že malé. Aquark je smiešné zviera. Nájdete si teraz... To znie ako awkward. Hej, nájdete si aquark, to je tak smiešné zviera. To vyzerá ako... trápne zviera. To je tapír, ktorý má ale uši ako, ty vole, jelen. To je tak smiešné. No a, no, čiže ty si robil osvetu proti drogám. Proti drogám, čo proti si, ale... šikane. Celé to začínalo hlavne ako, že celé grobolo rozšírenie povedomia o víre HIV a o bezpečnom sexe. To začínalo tak, že raz ma zbili, keď som vonku húlil. Proti HIV? Mm-hmm. A čo na to ten HIV? Nebol proti, že bol trošku na strany, že edukujeme ľudí, ako ho nedostať. Akože trošku sme mu výrazne najebávali PR a celý marketing. Ale no, rozchodil to, vidíš, stále sa to ešte pohybuje. Ale keď teraz korona značne jebe do zadku. No toto je korona. Zamyslel sa niekto, že ak sa cíti ten vírus, on je úplne nový, on hľada kamarátov, doslova si hľada svoje miesto vo svete a my všetci sa zatvárame doma. Pizza, došla mi pizza. Chod si pre pizza, yes. Ja sa aspoň vyštím. Pauza a sme späť. Ja som zjedol celú pizzu od Andy's Pizza, bola výborná, ale bola taká fluidná dosť. Hej, bolo tam veľa syru a bolo tam... Zas nie, to není mínus. No, dobre, hej, akože hej, len nebol dobre nakrájaný, tak si zobral ten trojuholník a v podstate si zobral vrch celej pizze. Musel som ju dosť tak rolovať, ale som spokojný. Zjedol som veľa, veľmi teplého cesta so veľa ešte teplým syrom. Čiže máme tak 30 minút predtým, ako explodujem a potom zomriem na dlažke. Explo. Explo, homie. To nie sa ti také malé, explo. No. Gabo, ďalšia otázka z internetu. Bla, bla, bla. Mám to ja hľadať? Ja to nenájdem. Ale to je úloha, to není oné. Otázka, že po vzore SNL si napíšte vtipy, ktoré ale budete musieť prečítať nahlas do kamery ten druhý. Čo? Neviem. Nie, nejdeme nič sa opakovať okay. Po nikom inom. Prepač. Mrzí ma to, si Patreon a zaslúžiš si, ale nie. Dobre, tak to Peter sa pýta. Prvá láska, prvá opica, prvá práca a na čo išla prvá výplata? Dobre. Toto je veľmi dobre. Poďme na to. Ideš. Dobre, tak poďme prvá láska. Uh-huh. Fú, a také, že škôlkársky si pamätám, že Veronika sa volala. Priezvisko. Nech sa hambí aj teraz. Teda, nech je potešená. Ja som mi to vlastne už raz hovoril. Veronika Štefaniáková sa volala. Zvaná aj ako Štefa u nás v Tatranských Tatrách. A tá splňala vlastne všetky parametre mojich dievčat. Bola blondína a to vtedy stačilo. Ináč potom, lebo prsia a takéto veci prišli až neskôr. A ja som fakt, že odmala na blondinky. Uh-huh. Ale tak, že také škôlkárske lásky, vieš, že tam ešte to nebolo.
Moja škôlkarská láska bola, sa mi zdá, Peťa Necpalová. Čau Peťa, pozdravujem ťa. Prekrásna dievča a teraz určite aj úžasná žena. A potom taká prvá naozajstná, taká už taká utrápená láska, taký ten už predpubertálny, ten, vieš čo, taký ten brooding, tak to bola Ivka Zvarová, ktorá neviem, že či to vedela. Ona podľa mňa vedela, lebo však keď okolo teba chodí malý chuj divný, hey. Non-stop smutný, tak asi, no neviem. Ale zase možno tie baby tiež nevedia vtedy, že ako sa my máme. Až vieš, čo myslím? Myslím, že vtedy babi ani moc nezaujíma, ako sa my máme. Ale hej, chalany bola jediná vec, čo oni riešili. Jediná vec, že chalanov o dve tredy vyššie. A to vždycky. To aj celú základku. No však základka to bola. Na to bola škola, základná škola. Základku, hej. A občas aj strednú. A aj potom neskôr. A potom neskôr. A potom sa to zlomí a začnú riešiť mladších. A ty si, že oh shit. Oh shit. Som starý. Ale prečo? Ja si myslím, že my sme momentálne teraz akože v takom najlepšom veku. Ja som teda mladý, som malé detko. Ale si máš taký, vieš, že si kolo 30-ky, takže akože už nie si štenia a už máš aj nejakú akože autoritu a už aj zarábaš peniaze, aj tak, vieš, že momentálne si v takom, že... Teraz by ťa 18-ky brali. Hej, teraz by ťa 18-ky brali, presne, tak som to chcel. Nechcel som to takto povedať, práve. Ale 18-ka je pre teba, ty vole, decko. To je, hej, ty si to minule vravel, že riešiť 18-ku to je v podstate, že rape. No, nie, lebo tak sa zistilo, že nie si ucelená bytosť do 25 či 24, sa ti fakt úplne dovyvíja mozog, asi full. Čo, čisto z biologického hľadiska vlastne, hej, je si ešte minor. Si ešte... Mm-hmm. Na druhú stranu, akože je kamon. A prvá vážna láska? Moja, toto je o mne veľmi známy fakt medzi všetkými mojimi 60-tými bývalými partnerkami. Každá moja láska bola navždy a nasmrť. Ježiš, ty si ma poznal tiež na tých festivaloch divadelných. Áno. Ja som za 2 dni vedel nájsť lásku života. Svojho života, no. Nikdy ju nestretnúť a potom sa skoro chcieť proste zas... Kámo. Toto sme rovnakí ináč. Keď ľubíme, každá tak naplno. Jedna, no. Každá jedna bola úplne na full. Aj výšky, aj nízky. Vždy, úplne, že vždy. Absolutný debil. Ahoj. A to sme umelci. Doteraz je to tiež tak, ale hovno sme umelci. Ale nie, tak je tak, jak ja som hovoril, že borovička je nápoj umelcov a romantikov, lebo oni potrebujú trpieť. A to je presne viac menej, že hej, máš toto prepnutie, píšeš básničky babám po večeroch, Krista, vždy, jasné. Vždy. By sa mohol vydať zbierko hrozne šemitnej poezie. A napíšeš náhodou nejaké papier, ktorý, ale nechceš nikomu ukázať, tak ho náhodou necháš niekde položený, aby si ho niekto prečítal. Jo. Všetky moje lásky boli vážne podľa mňa, len kvôli tomu, aby som mohol čo najviac trpieť okolo toho a robiť divadlo. Áno, robiť okolo toho dramaku. Yes. A doteraz mi to vydržalo. Ja najviac stále ľúbim svoju manželku. 10 rokov ju ľúbim najviac, absolútne. Preto to tvoja manželka. Jasne. Nevidíš. Ale aj trpím aj hovado. Akože. Ale veď to, že nami to má byť z veľkej časti utrpenie. Veď to je to, že vieš, že ľúbíš. Vieš, to je ten pocit. Máš... Boli to. Tuto boli. Preto sa tomu hovorí broken heart. Dobre, takže prvá opica. To je tvoja parketa. Ty si nemal prvú. Ja si pamätám, jak dneska, kedy som bol úplne, že prvýkrát, ale že opity... A to bolo, Ježiš, bolo to, že začínalo leto nejaké, ja neviem, či som mohol mať 15 rokov vtedy. A išli sme robiť také, že my sme mali maringotku v Tatranských Matiaroch v lese, takú normálne, že starú vojenskú plechovú maringotku, kde si sa vedel zavrieť a boli to normálne, že 4 postele, také, že poschodové. Tak preto ty ľubíš Maringota Festival. No jasné. Okay, no a tam, a raz mi tak večer zaklopala partia kamarátov, že čau, že poďme spať k tebe do maringotky. A ja hovorím, že dobre, a to bolo fakt, že 7 hodín večer už, vieš, tam nebolo, že na výber, že ideme spať tebe. Hovorím, dobre, tak poďme spať do maringotky. A vtedy sme pili Samberg. Uh-huh. Pamätáš si Samberg? Áno, samozrejme. Pre tých, čo si nepamätajú, tak Samberg bolo jablčkové víno. To už nie je? Už nie je. Ja sa dlho roky snažím zohnať Samberg kvôli spomienkám. Tá značka už... Sladká pani prišla až potom, napríklad. Vieš, najprv bol Samberg. Najprv sme všetci pili Samberg. Hradná svieca. Hradná svieca, tá bola, ale tá bola krabicová. Samberg bol v 2,5 litrových plastových fľašách, preto sme všetci pankáči chlemtali Samberg.
a pili sme Samberg teda a pamätám si, že som grckal hneď tak, jak otvoríš maringotku, tak som ani nestihol urobiť nejaké kroky, len som otvoril dvere a pamätám si, že som grckal vypražaný sír. No a to bola, no a ráno bolo ťažké samozrejme po jablkovom víne a bez základu v žalúdku, lebo si ho dal vonku hneď po prvej flaške. My sme pili také, že bola vinoteka v Štiavnici, kde si mohol ísť na načapovať a to väčšinou bolo, že Tramín bola náš choice. Ale ja som mal to nešťastie teda na túto storku, že ja vlastne si ani veľmi nepamätám prvú opicu, lebo som ju mal určite viac menej som si istý, že hrozne slabú, keďže som sa trošku pripil a bol som hneď, že nie, je mi zlo, idem domov, tak jak ja. A nepamätám si svoju prvú opicu. Alebo potom si pamätám až takú prvú dospeláckú opicu, keď som sa raz za rok opil asi až na výške alebo tak. No ale na strednej som všetci chlastali pivka a ja som vedľa nich kvasil a pil som proste limošku, ty vole, jak debil. Ja si pamätám, že hneď prvý deň vlastne v ten deň, kedy sme skončili základnú školu, sme išli piť do parku v Tatranskej Lomnici, lebo my sme pili v parku, to bolo to miesto. Ona sa v botanike tiež pilo. No, do prírody chceš ísť chlemtať, no. A vychlantali sme toho celkom, že dosť. A ja som vedel, že môžem, lebo rodičia nie sú doma. Uh-huh. Mali ísť preč. Tak som chlemtal tak, že ma kamarát doniesol. A boli doma. Hej, a prvé, čo bolo, že prišli sme pred dvere a ja počujem znútra vysavač. Uh-huh. Otvoríme dvere a tam mama vysava. A pozerá na mňa, že kde si bol? Hovorím, v parku. Trošku sme pili. A mama, vidím, chod si láhnuť. Ale to bolo cajk, akože to bolo všetko. Už nič vás nepovedala, rozumela, že som skončil základnú školu. A ešte som prišiel, vieš, jak. To u nás by bolo, kámo, to by bolo, že týždňová prednáška, kámo, na milión. Moji rodičia sú zlatí. Aj moji sú zlatí. A práve, že akože výchovne by si dali podľa mňa záležať, že ja som sa, u nás neviem, či niekedy ma videl niekto opitý. Že mama alebo táto, neviem, že opity, že proste, u nás sa to vôbec nejako nenosilo. Hej. Ale nie tak, že cieľene nenosilo. Nebolo to také, že pradedo bol alkoholik a všetci sme si to zažili, mm-hmm. alebo nie, proste sa to len nejako nenosilo. Nie, nejako sa to... Ja som sa aj párkrát na rodinných oslavách tak sundal, že celá moja rodina, nie že rodičia, videli, ako sa viem rozjebať na maďaru. A je to pohode, keď ich na druhý krát potom stretneš? Bo oni neboli v lepšom stave, podľa mňa. Kolektívna vina, okej. Kolektívna vina, áno. Hej, bola to skratka rodina, ožieračka. Aj toho roku máme, my si robíme z maminej strany, máme také, že stretnutie bratrancová sesternícko, tak kedy si, my sme hrozne veľká rodina, okay. Tak aby sme sa poznali aspoň medzi sebou, že aj toto je tvoja rodina, aj toto. A keď sme si robili prvé takéto stretnutie, tak prišlo 150 ľudí. Ty vole. A teraz si robíme každých 5 rokov také, už chodí tak okolo, že 70 až 80 ľudí, podľa toho, aká je akcia. A hej, no a vtedy sa kolektívne najebe celá rodina takmer, vieš. A nerobíte to len kvôli tomu? Je to... 50-50, čo? Hej, yeah, no. Yeah, yeah, yeah. Chceš spoznať bratrancov, ktorý si na druhý deň nepamätáš, v podstate no, to je princíp celej rodiny. Perpetuum mobile. So sesternicou sa spoznávaš znova a znova. Každých 5 rokov, už posledné 2 dekády. Tak sa zoznám ťa ráno, že boha, ja si ich nepamätám. Boha, tak musíme o 5 rokov zás. No, nič sa nedá robiť. Tak, ale aspoň ich nikdy nespoznáš hlbšie, takže poď. Jo. A pamätám si ináč u nás na izbe, keď sme nastúpili na intrak, tak sme chlastali tiež, takže úplne prvýkrát na intraku a najviac sa ožral Moško. A ja som mu k posteli dal také plechové vedro, také typické plechové vedro, keď si predstavíš to hnusné. Tak to som mu dal k posteli a on doňho grckal a potom som povedal, že mu musí dať nejaké meno, lebo že on ho pokrstil. A mu dal meno a aj teraz ani za Boha nespomeniem, ako sa volalo naše vedro. Ale normálne celých 5 rokov, čo sme tam boli, sme ho tak volali. Ale si nepamätám. A potom ešte prišiel Mišo Jasaň a on doniesol takú metlu s takou tou lopatkou, čo vieš, tak priplň na tú metlu, že na osobe drží. A to sme volali zametakana. A Mišo také robil, že chytil tú lopatku, tak jak ju nabil, jak vo Final Fantasy. Čič. A tak bola naša základná zbraň a tým sme zametali izbu vždycky. Jedno z mojich prvých krcaní z alkoholu, ale si pamätám, že bol rum Captain Morgan. Brat prišiel, neviem, či z Brna, alebo vtedy ešte neštudoval v Brne, to jedno. Prišiel, boli sme v Štiavnici, požičali sme si auto od fotra, alebo niekto iný nás viezol. Zaviezli sme sa do Bystrice na Dramač, v
klube drum and bassovom, asi 30 detí dokopy tam bolo. A predtým sme v parku boli a chlastali sme normálne v parku pri pomníku SMP, dole v tom parku. A chlastali sme, brat vtedy vyťahol kapitána Morgana, že mám niečo dobré pre nás, chalani. A to sme všetci, a ja som hodil šablu. Odvtedy to vieš, to o mne vieš, že ja nemôžem pralinku. Hej, ja no. Nemôžem, rumová čokoláda je na mňa moc. Ako náhle zacítim rum, takýto, tento hnedý, idem dovi. Ja takto nemôžem vodku. Presne z podobných dôvodov. A ja sa vodke vyhýbam. A všetci, lebo väčšinou, keď stretiem nejakých fanúšikov s Svetkou Liehovových, tak to je, že poďte s nami dať nej vodku. A hovorím si, koľko je vodku v živote nikdy. A že, a čo chceš? Ja chcem borovičku. Borovičku, že sa zbláznil. A sú presne tie dva tábory, že vodka a borovička a nekrižujú sa. Fuj, akože obi dva tábory sú celkom hnusné. Nie je nejaký tábor, že... Čo, aký je chlast, kde najmenej cítiš chlast? Počkaj, rozmýšľam. Všetky tieto fancy drinky, čo sme pili na plážach a pijeme s Ivkou, tak to je brut. To, to tam som to vymyslelo. V Long Island je môj drink. Tam, keď je dobre spravený Long Island... Long Island Iced Tea, tam kde sú 4 druhy chlastu? A necítiš ani jeden. Fúha, tak to si akože killer. Nie, naozaj. To je môj, kámo, to bol môj drink, lebo tam to je menej ako Cuba Libre, sú... tam nemáš ani len taký jazyček toho chlastu. To sú typické, to všetko dokopy... To sú typické slovenské drinky, že keď si znalec drinkov a vieš, čo je dobre, tak piješ šoty miešané. Alebo piješ negrony. Čiže tiež 0,6 vlastne. Okay. Ale Slováci sú sedlaci a oni to, že miešaný drink, čak to stojí 8 eur alebo 10, tak oni chcú vedro. Že toho musí byť veľa, skrátka. A preto sa u nás pije Grasshopper, preto sa pije Long Island Iced Tea, preto sa pije Piña Colada, lebo to sú že veľké drinky. No jasne. Ale fajnšmekry prijú maličké miešané. No, chutilo mi z tej druhej strany alkoholov, že ktoré mi chutili preto, lebo tam bol alkohol, tak mi chutilo presne... Aj negrony. No, v Španielsku v tapas bare som to chlastal. Čo v Španielsku chlastáš v tapas bare? Neviem. Trpké to je a je v tom pomaranč celý. Ty vieš drinky. Celý pomaranč je v tom a je to trpký chlast. To neviem. Je to alkoholová verzia toniku. Digestivo je to veľmi dobré, sa to používa často. Tak to je oni. Vermut. To bola vec, ktorú okej, že vždy sa napiješ, urobí ti to úplne mŕtvicu malú. Ale vermut vieš mať aj sladký. No však, ale nie. Do Negrody ide sladký vermut a ide tam kapary. No. Aby si to zhorkoval. Negrony bolo super, aj normálne klasickom vermut s tým pomarančikom, to všade v každom jednom dobrom tapas bare, to bolo... Aj Negrony vieš namiešať mŕte, lebo tam môžeš experimentovať aj s tým vermutom a môžeš tam experimentovať aj s tým ginom. Lebo aj ginu, aj keby si používal iba London Dry Gin, tak aj toho máš mŕte druhou toho gin London Dry Gin. Gin som mal minulý taký nejaký japonský malinový a ten bol veľmi dobrý. No giny sú úplne, že teraz každý, teraz gin je obrovský boom, pretože každá destilérka, čo by whisky, zistila, že sa im veľmi jednoducho vyrába gin. Prečo? Neviem. Zjavne to není ťažké na výrobu. Akože nemá to nič spoločné. Z whisky gin? No. To ti tiež nepoviem, že by sme museli nejakú... googliť. Ty si odborník na alkohol, no dobre, to, že mám urobený trojdňový barmanský kurz, neznamená, že viem o chlaste všetko. Ja som málo by, minimálne by si mal vymýšľať a tváriť ja to, že to tak je. Ja som praktik a nie teoretik, ja to viem chlemtať. Občas ti niečo namiešam. Väčšinou domiešam seba. Ja som borovičkár, vieš, akože okej. Okay. A nie, to je príliš agresívne. Jop. Ja som slabo taký, že kľudne nech to píše, ale nech to nechutí ako benzín, ty vole. Prvá práca. Všetky prvé práce v rodine Lužinovcov boli pre Slovenské Banské múzeum v Banskej Štiavnici. Nemá to nič spoločné s tým, že by tam môj tato bol zamestnanec, ale tak to proste u nás bolo. Musel si ísť. Moje, nie som si istý teraz, čo bolo skôr. Ale moje prvé dve zamestnania boli, že bol som lektor na expozície mineralógie na Slovenskom Banskom múzeu v Banskej Štiavnici na námestí, hneď ako vidíš na námestí, tak doprava od Morového stĺpu. Mineralógia, máš 4-5 obrovských miestností narvatých minerálmi a kameňmi. Jedna z najkrajších vecí, kde sa môžeš pohybovať. Len dookola, ametisty, chujoviny. Mal som obrovský text, ktorý som sa mal naučiť a hovoriť to ľuďom. V
podstate som sa na to... Robíš to isté ako teraz, ale na menej peňazí. Ešte aj tie texty som bol úplne lenivý a polke ľudí, čo tam došli, normálne prísam Bohu, že ak si správne spomínam, tak polka, tretina tých ľudí dostala papier, že prečítajte si sami. To vieš, že, potom, že chcete výklad, alebo nie, my sa len pozrieme. A už si nebol, že nie, ale chcete výklad. Tak si bol, že tak ja si... No, už som tu mať papierky. A čítal som si knižky. A počúval Pehu. Nie, hej, Pehu. To je to, kde spievala Knechtová? Áno, no nie, celé, para. Celé leto som sedel na mineralógii a počúval Pehu. Nehambím sa za to. Lebo to potom nebolo, ona, že kto vlastne má ďalkového vládanie môjho ja. Áno, ona vtedy s Tasslerom, aj Tassler bol. No ale ona keď odišla, tak myslím, že toto bola jej prvá pesnička, bola táto ďalkové ovládanie. No a toto som robil celé jedno leto, 2 mesiace, ako bola školská pauza, to boli moje prvé peniaze. A druhé boli hneď leto. Potom išiel som na vykopavky, archeologický výskum. Nie, archeologický výskum, Slovenské Banské múzeum samozrejme. Išiel som vykopávať hore nad Šobovom, nad Banskou Štiavnicou, osídlia starých baníkov. Robiť rukami, krompáč, lopata. A chodiť sa kúpať dole do Vodarenského jazera a 10-krát za deň a ísť naspäť hore. Ale bolo to fajn, stretol som tam kamoša. To bola vec, kedy normálne prvýkrát nosili sme si tam pivka, on prišiel z Anglicka a bol taký ten metalista, ten taký pivkový chlap metalista, taký ten mladý, vieš čo? On ma naučil proste otvoriť si pivko a piť ho ako tekutinu. Vieš čo, myslím, že otvoril si pivko, napil sa a robkal. Mm-hmm. A ja že, what? To sa dá? A tak to bolo to pohodlné. V rámci akože hydratácie dennej, v rámci pitného režimu. To bolo úplne mega. A každé ráno poctivo nás tam zaviedol riaditeľ múzea a vyznačil nám, čo máme archeologovávať a potom sme archeologovávali. Nikdy sme nič nenašli, boli sme úplne hlupáci. Dementi dvaja. Jak ten prvý archeológ. Hej, presne. Máš niečo, nie, jenom trénujú, kdyby náhod. Presne to. Celý čas si robil plány na to, čo bude, keď dopracuješ. A bolo to fajn, bol si von. A musel si stávať skoro, čo ma sralo. Aspoň som si veľmi skoro uvedomil, čo nechcem robiť v živote. Že nechcem skoro vstávať. No však jasné, to bola moja motivácia. Veľmi skoro som si uvedomil v každom jednom mojom z týchto zamestnaní, že proste ty kokos. Vstávanie nie je to, čo chcem v živote nechcem robiť. Nechcem v živote stávať niekdy skoro ráno. A otočím si okolo toho svoje vzdelanie. Vzdelanie, všetko, no. Toto máme tiež spoločné. Stále hovorím, že lenivosť je matka pokroku a že lenivosť je moja najlepšia vlastnosť a dostala ma tam, kde som, lebo som kurva nechcel ráno vstávať. A není to lenivé, akože lenivosť by bola, keby že spíš 23 hodín denne. Ja proste len chcem chodiť spávať do druhej, o tretej a vstávať kolo 11. Ja. To sú moje hodiny. Všetci ostatní vtedy niečo robia a ja mám kľud a viem, že som v podstate v bezpečí. Noc je divná, lebo keď si prdnem, tak každý to počuje. Chcem byť zavretý, ináč toto je môj sen. Chcem mať zvukotesnú miestnosť. Chcem mať svoju zvukotesnú miestnosť, kde bude môcť žiť svoj život a bude mať 100% istotu, že nikomu nenarúšam jeho. Ja to tak hrozne chcem. Proste môcť si prdnúť, kýchnúť, zakašľať, telefonovať, písať, padnúť na zem, šťuknúť nabíjačku. Všetky tieto veci o druhej v noci už sú podľa mňa na hranici toho, čo otravuješ susedov pod sebou, vedľa seba, cez stenku, stenu tam. Oni majú tiež dole hajzov, čiže keď si spláchneš o tretej v noci, tak určite to oni počujú. Vieš, čo myslím? Potrebuješ zvukotesný hajzel ešte. Potrebujem všetko. Skôr dom na samote. Aj dom na samote, no. Oh, bože, ja by som tak chcel mať dom na samote. Niekde v centre mesta. Na samote u lesa. Na samote v centre mesta. No jasne, strede šavka by som mohol mať svoj dom na samote. Tam teraz SNS-ka možno bude predávať centrálu, chod sa ho pýtať, s tým to trošku nevyšlo tieto voľby. Ale žiaľ, majú 3%, takže budú mať peniaze. No hej, budú, škoda ináč. Toto keby si odhovoril pár ľudí, tak sú bez peniazy a isto predávajú centrálu. Od koľko percent dostaneš? 3. Oni mali 3, 10 či koľko? Od troch dostaneš naspäť lové. Harabin prerobil. Nedostane. Harabin prerobil. Bude splácať. To máte si celkom. A čo bude splácať? Však niekto tvrdil, že niekto mu to dal. Tak, a ja som tvrdil, že to bol zlý biznisplán. A halo?
A tak to mal pravdu. Ja. Ďalšia otázka. Nie, ja som ešte neodpovedal na otázku. A ty nikdy neodpovedáš. Ty si absolútny moderátor, do piči, úplne najlepší. Ty nikdy neodpovedáš. No, ja sa ťa spýtam. Čo bola moja prvá brigada? No. No, pýtaj sa ja, ma. Čo bola tvoja prvá láska? Čo, to som dojebal. Kde si robil prvý kšeft? SZOPK. Na zdravie. Slovenský zväz ochrancov prírody a krajiny. A volá sa Sopka. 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 Hrôl som pre Sopku. Kedy si mal, kto to mal oni? SOP? Šuster mal SOP, nie? SOP, hey. No. Sopka, Sopka. A robili sme, vlastne to bolo občianske združenie Slovenský zväz ochrancov prírody a krajiny, ktoré pracovalo pre TANAP. A nás tedy zobrali asi, že 20 mladých ľudí, mali sme takže 15-16. Vieš, ako sa volajú malé linke? One? Chránené územia, ktoré sú len také malé a môžu si ich dať naraz? Tanapky? Tri tanapky. Ok, pokračujem. A robili sme tam celé leto a robili sme také veci, že presne sme sa starali o tatranské chodníky, tie turistické, že sme ich chodili opravať. Boli sme non-stop v Tatrách, non-stop. Mali sme zadarmo lanovku všade, takže sme chodili na skalnaté pleso pravidelne ráno. A tam je sme tam viacej lanoviek? No, máš také, že na hrebienok a takéto veci. Ok, ja neviem. No. Som si myslel, že to je len jedna lanovka. No už aj na ten Lomničak idú dve. Aha, ok. Ide tá kabínková, ktorá je, ide z Tatranskej Lomnice na skalnaté pleso. To je to, čo sme išli? Áno, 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 áno. To je to, čo sme išli, dobre? No a potom ide ešte Vysutá lanovka a tá ide zo skalnatého plesa na Lomníček a to je iba jedna kabína, do ktorej sa narve 20 ľudí. Aha, iba okay. Jedna chodí. Že nechodí takto milión dookola stále, ale ide tam iba jedna. To je dosť neefektívne. Vieš čo, ale na tom Lomničaku není moc priestor, kde by sa tí ľudia pohybovali, tak aby si tam pravda. Vozil. Vieš, tam odvezeš 20 ľudí, ty sú tam pol hodinu, lebo sa tam kurva viacej ľudí nevojde. Prejdu sa po tom mostiku. Áno, urobia si fotky, dajú si natočia video pre Farela Williamsa a idú domov. Dajú si kávu za 18 eur v kaviarni Dedo a idú spokojní a ľahší o 100 eur za to, že mali krásny deň v Tatrách. Ježiš, nehovor už kaviare, není nič. Ja potrebujem zachér tortu. Ja potrebujem zachér tortu. Počujte, mám, v poslednej dobe som zistil, že to je môj dezert. Lebo mal som rôzne dezerty. Celý život hľadaš, čo je tvoj obľúbený dezert. A rozmýšľal som nad tým. Prečo, Kubo, debatu o tom, ako by bola moja prvá brigáda, musí stanúť na to, že on do piči potrebuje zachér tortu. Potrebujem zachér tortu. A potom mi vynadávaš, ak ty nikdy nič neodpovedáš, nehovorí. Ticho, do it for the content. To potrebujeme okrem natiahnutia času, aby ste mali epizódu. Aj potrebujem zachér tortu. Ľudia, pokiaľ viete nejaký spôsob, ako mi posielať zachér tortu, napíšte mi prosím vás na Instagram, ja vám dám adresu a doriešime nejaký deal, lebo moja obľúbená cukráren, ktorá jediná mi dodávala zachér tortu doteraz, už prestala podľa mňa fungovať. A je to kríza. Karma. To není karma, ja som len teraz objavil konečne, že to je ten dezert, ktorý chcem jesť doma. Vieš, koľko to trvalo, kámo? Vieš, koľko zbytočne nakúpených koláčov a výčitek to bolo? Kým si nebavil zachér torta? Čiže zachér torta si upeč? Nie, zachér torta, iba originál zachér torta. Musí byť od zachéra? Áno, musí to byť z toho hotelu. Nie je žiadna iná. Nie, naozaj. Neurobíš takú zachér tortu, ako je tá zachér s tou pečiatkou hore. To je jediná, ktorá naozaj má cenu. Kurník šopa, zavreli nám hranice. No nič. Tak musíme zohnať nejakého zachera na Slovensku. Ja som mal Maťo Zacher, ináč to kamarát, tiež statier. Musíme sa ho opýtať, či náhodou nech tú tortu robiť. Ja viem, že sú to veľmi white people problems, ale akože... Hej, hlavne počas karantény, korony, kde ľudia... Preto to hovorím, nedostane sa cez hranice zacher torta. Že prečo ináč by som to spomínal? Ináč by som si vedel objednať zacher tortu z zacher hotela. Ale teraz potrebujem nejakého pašeráka. To bude problém. Nechcel som to povedať rovno, ale prinútil si ma. Potrebujem pašeráka, cukroviniek. Čierny princ. To je na Gaza. Vieš o tom pásmo Gazy? Nemá elektriku, nemá toto, ale tipci urobili tunely, aby tam pašovali KFCčko. Fox? Jop. Nerobím si pičo. Nerobím si pičo. Teraz bol, no, bol reportáž o tom na Vice alebo niekde. Nemá to je nič spoločné, že je tam veľa tunel tmavých ľudí. Pašovať.
pašovací tunel, ktorým proste nejde medicína, nejde nič, ale díleri chodia s igelitkami KFC kuraťa a vymienajú to proste za bankovky. A už vypraženého? Normálne z KFCčka kúpené. Normálne kúpiš KFCčka menu? Len oni to tam nemajú a oni nemôžu prejsť. Čiže chodia mm-hmm. Feles z Izraela. Akože, fuck me. To by som postavil KFCčko rovno na hraniciach. Pri východe z toho tunela na tej strane by som mal KFCčko postavené a donáška normálne. Ja by som to robil ešte lepšie. Nikomu actually nejde o to kúra z KFCčka. Každému ide len o to tú kožičku. Ja, že by si distribuoval... Ja by som postavil, ja by som len kožičku. Malé kožičky v gripákoch. Malé kožičky, ľubivo. Hej, vypražaná koža z KFC, gripáku, 2 gramy, 3 gramy, 5 gramov. To je to, čo ide. To je to. Áno. Ešte to nebolo to v South Parku, keď mali KFC? Cartman mal KFC kartel. A tam strhával kožu, tak to ju dával kreditkou a šňupal ju, lebo bol úplný... Áno, aj v South Parku to bol. Ja som vedel, že takúto dobrú vec by som nevyriešil, len ja nevymyslel. Len ja. Na čo išla tvoja prvá výplata? Keď sme pri KFCčku a karteli. Naozajstné tieto výplaty si nepamätám zo Slovenského Banského múzea, na čo išli. Pravdepodobne neboli veľmi signifikantné, ako to už v múzeách býva. Ale moja prvá úplne samostatná dospelá výplata je to, čo sme sa už bavili. Išiel som do Londýna sám, tam som si nezohnal prácu, tak som išiel do mestečka vedľa Brightonu. V Anglicku. Áno, a kúpil si notebook. A kúpil som si po 2 mesiacoch 12 hodinoviek za riadmi, takto s exémom potadial to z jarovej vody, ty vole. Ja som mal komplet červené rukavice urobené takto. Z jarovej, od Jara Abafiho? Z jarovej vody. A kúpil som si laptop. Môj prvý laptop, aby som mal na vysokú školu laptop. Vtedy sa to volalo laptop. Vtedy nikto nehovoril notebook. Lebo notebook bol notebook. Áno, hej. A tedy to volí laptopy všetko. Teraz no? Sa to volá tiež laptop. Či už sa to volá notebook? Nenájdeš nikde laptop. No. Chod na Alzi a zadaj laptop. Možno to čo nájdeš. Ja si pamätám, ja som si kúpil totiž to ešte z mojej prvej výplaty pre Slovenský zväz ochrancov prírody a krajiny som si kúpil ešte väčšiu pičovinu ako laptop. A to sa máme veľmi ťažko vysvetľovalo. Čo si kúpil? Vysielačku. Oh, a na čo ti bola vysielačka? Ja som si, no tak lebo ja som, však ja som aj radioamatér, aj mám veľa pretekov odjazdených a tak. Ale vtedy som bol, že mladý chalan a všetci moji kamaráti mali zrazu vysielačky, lebo ich to chytilo a ja som hrozne chcel. Tak som si kúpil vlastne, že Elix firma robila vysielačku, to sa volá Giant, to bolo také hrozne také malé rádíko skvelé a bolo to ešte na CB, čiže na Citizen Band a na to nepotrebuješ žiadne skúšky, to si len kúpiš a môžeš vysielať a rozprávať sa s kamarátmi. No, takže ja som si kúpil toto a to stalo to dosť peňazí, už si nepamätám koľko, ale asi no, za tie 2 mesiace, čo som tam robil, tak 1-mesačnú výplatu som dal, že iba na toto. Uh-huh. A mama nebola veľmi šťastná. A to som ešte dával na dom, som dával 5,5-metrovú anténu, to bola, že 5,5-metrová hliníková tyčka, čo sme sa ešte že liapali s bombím po našej streche na 5-poschodovej bytovke. Dúfam, že počas búrky. Samozrejme. A normálne sme ale pripli ohromozvod. To bolo normálne, že čuk, akože všetko bolo cajk a robil som spojenia po celom streku. Nesem mári, že za tieto z múzea som si každý rok kúpil niečo na skate nové. Vždy som, vieš, ak zlomíš dosku, tak aspoň jednu z tých 4, čo zlomíš za rok, by si si mohol kúpiť sám. Ty dement. No. Ja som si tiež tak každý rok kupoval nejaké nové zariadenie, potom som robil radiomaterské skúšky, tak už som sa samozrejme, že absolútne inú vysielačku, alebo už vysielač na iných frekvenciách. To tak býva. A celé ma to prešlo až vtedy, keď som prišiel tu do Bratislavy a tu som objavil OM3KFF, čiže Omegu, radiomaterský klub na intrakoch a tam bolo všetko. A v takej výbave, že na ktorú by som ja nemal do konca života, tak si hovorím, že OK, tak tu už nepotrebujem teraz nič, všetko som mal, som predal a chodil som vysielať tam. Predal si, nenechal si to? Nie, predal som všetko, lebo už som doma nebol a na intraku som to nemal kde montovať. A raz za 3 mesiace, čo prídem domov, by bolo zbytočné držať zariadenie za, boha, asi 600 eur. OK. Takže som to predal. Chodil som vysielať do Omegy na vysielačky, ktoré jedna stala litera pol. Mm. Boli tam 3. Mm. Tak. No, ja som taký oný nefanúšik predávania veci. Ja všetko sa snažím si nechať vždy, úplne, že... A viem, že som taký bol odjak živa. Úplne odjak živa proste.
Ja som úplne taký istý, ale potom už 5 rokov bývam v Bratislave a už mi jedna izba nestačí, dve izby, hey, nestačia tri. A už niečo s tým musím robiť, lebo mám veci ešte od základky. S tým, ako starneš, si musíš dokupovať priestor. Tak e-mail. Ale vieš, na tejto vysielačke bola skvelá tá vec, že sa robilo do roka asi 5 stretnutí týchto radioamatérov a vysielačkarov a jedno sa robilo priamo v Tatranských Matliaroch, kde som býval. To je dosť akože náhodečké. Takže veľké, veľké, veľké. To si mal celkom šťastie. Ja som takto iba, že zobral tie veci, preniesol 400 metrov vyššie na hotel, kde sa robila konferencia táto veľká. Tam som to rozložil, predal a bol pokoj. Čiže nebolo to nič tak komplikované. Takže sa celoslovenské stretnutia herpetologov konajú v mojom meste, ja som mohol mať tak lepšie detstvo ešte. Kebyže objavím chovanie plazov v detstve. Ja pánko. Som myslel, že prečo povedal herpetologov, ja som rozmýšľal, že prečo chce mať ľudí s herpesmi v meste a prečo chce chodiť na... Ach, prečo mu to zlepší detstvo, keď by nazbieral herpesy z celého sveta? Naučíš sa. Pravda. Nebudú ťa toľko kňazí otravovať. Nič sa neprekvapí potom neskôr. Aha, to som videl. A keby si videl, kde som si to videl, to ne žena perechala. Za dva týždne čakaj zábavu. Ako by podľa vás vyzeral Kežmarok, keby naozaj existoval? Mýticky niečo, jak Valhalla. Tam chodia zomierať všetci bojovníci. Keď zomrieš ako autobusár hrdinskou smrťou, tak dojdeš do Kežmarku. Myslíš, že tam chodia všetci Češi, čo zomreli v Tatrách? Možno. Za trest do Kežmarku. Si čo kokot, keď... ideš v sandáloch do Tatier, po smrti ideš do Kežmarku. Čo keď vlastne Kežmarok je to miesto, ktoré každé jedno náboženstvo má? Vieš? Len ho nevolá Kežmarok. Ináč ho volá. Proste je to očistec, predpeklie, nejaká bráma, alebo proste dačo iné. Šmahmala trapa. No? Jo? A my máme Kežmarok na Slovensku. A Kežmarok je súčasťou našeho staroslovenského... Praslovanského. Takzvaný Slovan Pra. Slovan Pro. Slovan... Slovan Pro. Lepšie ako obyčajný Slovan, je to väčšia nadstav. Slovan Pro. Takže tak nejako podľa mňa. Čiže čo sa týka našeho, tohto teda eterického biotopu, tak by som to nazval, tak určite Kežmarok bude plný bojovníkov, ktorí pijú z bývalých rohov medovinu. A žinčicu. A hej, presne natierajú sa trojdňovou žinčicou. Aby mali lesklú máš pleť. Tam 72 oviec, keď prídeš. Ktoré smrť. Pravdepodobne sú panny. A čakajú na teba, alebo nie, zase akože... Preto len to tá ovca majú svoje potreby. No stres. Tak by vyzeral Kežmarok. Mýtická Valhalla. Pre každého úplne jeho jedinečné. Pre mňa, ak zomriem, tak Kežmarok bude pravdepodobne vyzerať ako... Amsterdam, krížený s jedlom a počasným Barcelony. Para sa mi rúško. To som rád, že si to nevytiahol z oka, lebo by som začal ma riadnu halosť, že daj si kvapky, máš fakt suché oko, keď sa ti z neho ťahajú vlákna. Toto je dobrá otázka, to sa mi páči. Ema sa ahoj, pýta. Ema. Mňa by zaujímalo, či solíte paradajky. Ako kedy, ako kde, ako pre koho? A... podľa toho, v akej fáze je mesiac. Ja mám mesiac piči v tomto. Ja solím paradajky vždy. Keď súrovú paradajku žeriem do šalátu, tak ju solím. Jop. Keď ju dávam niekde do vývaru alebo niekde do polievky. Tak hej, ale to solíš ten finálny proces. Ale bavíme sa podľa mňa o normálne súrovej paradajke. Ja, no, sušenú paradajku nesolím. No nie, lebo tá už je v príchuťach. To už je posolená zjavne predtým. A niekedy ináč zelenú paradajku som minule mal neosolenú a nebolo to až tak zle. Taká tá herlum tomato. Taká tá veľká, vyzerá to jak jablko, ty vole. Ja že nedozretá. A má, nie, a má strašne málo semiačok a veľa tej dužiny. To sú také tie šalátové, že vlastne vieš ju nakrájať a máš z nej strašne veľa tej dužiny. A není veľmi farebná, ale a oni sú veľmi chutné. A tak tu som mal neosolenú, a bolo pohode. Ja som mal reálne problém s mojou bývalou priateľkou. V tomto, že ja som ráno robil som raňajky, nakrájal som zeleninu, uhorku, paradajku, papriku a ja to automaticky to solím všetko. A ona nie.
Čiže si spravil dobré raňajky a ona to našla. Hej, a potom a druhý krát... Ako si že mohol normálne... olízať. Mohol si olízať paradajku. A na druhý krát som sa s tým už normálne že nesral, že som mi skrátka preložil polku zeleniny na druhý tanierik, svoju som si posolil a fuck you. Ale mali sme, to bola to jedna z najväčších hádok a problémov v našom vzťahu bol ten, že ja do piči stolím zeleninu. A ja si myslím, že človek, ktorý nesolí zeleninu, je podozrivý. To je ako človek, ktorý nemá rád zvieratka. Je to minimálne zvláštne, že nevyužívaš tú možnosť. Je to evil. Nemôže sa vyhovoriť, že o nej nevieš. Hej. Akože nepoprieš existenciu soli za svoj život. Krátka, ako mám žiť s človekom, ktorý nesolí zeleninu? Vieš, to... No, nemôžem veriť takému človeku. To je ako dať si chleba s maslom. A neposoliť. A nič. Čo máš, chleba s maslom? Ja zase nechápem ľudí, akože chleba s maslom a s gránkom. Čo? Chleba s maslom a s gránkom. Čo? Presne tak. Tak. To sa dá? Ja som ale však na východe si dávajú na chleba vo vajci slivkový lekvár. To sa dá? Čo? No. Ale ne. Hej. Ne, ne, ne. Hej. Nie, fakt. Normálne zavrieš chleba vo vajci, jak French toast, na sladko. Tak langoš Nutellu. Chleba vo... Langoš Nutellu. To je pravda. Taký masný. Masný, poriadne. Jasné. Potrebuješ 3 papiere. Palacinky z bravčovú masu. Potrebuješ 3 žehliace papiere a aj tak máš mokrú ruku. Taký masný a s Nutellou hore. A vieš, čo tá Nutella spraví, keď ju dáš na horúcu vec? Z nej sa vytečie ten... olej palmový. Mm-hmm. Máš srajdu, hnedu a normálne olej sladký. Teraz sa mi to stalo, nechal som Nutellu chvíľku na slnku za oknom. Normálne takáto vrstva palmového oleju, čo vytečie z nej dohora, to vytlač. No a to keď takto zleješ, tak máš zdravú Nutellu. Hej, môžeš to naspäť vrátiť tomu orangutanovi. Že tu máš kúsok svojho pralesa naspäť. Happy Borneo! Hej, není to Nutella, ktorú som kúpil. Dobre, tiež som proti Nutelle. Dostal som ju za kúpu autobatérie. Vedel si o tom, že keď kúpiš v nejakom autokeli autobatériu nákup z viac ako 100 eur, tak dostaneš kilo Nutelly. Ja som o tom nevedel tiež. Ale nebol som v stave to riešiť s nimi. Mal som zdochnuté auto, nič mi nešlo, tak som si išiel kúpiť novú baterku a chleba Nutellovaná. Hej, jasne, prečo nie? Zero fucks. Ani ma nenapadlo to riešiť. Že hej, jasne, hej, Nutella. Však vždy však jasne, vždy mám Nutellu, keď idem kúpovať autobaterku. Kedy som stať auto odišiel bez Nutelly. Taxikár ma čakal vonku. Nechcete Nutellu? Vždy, keď vezete akú balúžinu z autokely, dostanete Nutellu. Ponúkol som a smial sa na mne iba. A mám ju doma, doteraz ju mám doma. Kilová Nutella. Tak súdok, ty vole, nešťastia. Lebo celý tak lekvár. Ako náhle Nutellu otvoríš, alebo lekvár, celý čas, ja odkedy to, normálne, že mne to až spánok kradne, že sa chodíš v noci pozrieť, či tam niekto nenechal tú jednu omrvinku. A co ti to nepokazí, ktorá začne celý proces a za 10 minút to otvoríš a už je tam tá pleseň. Oh, shit. Toto je veľmi nebezpečné. Položil niekto lekvár viac ako dvakrát? Predtým, ako ho vyhodil z chladničky? Ja si myslím, že v bežnej... Dvakrát. Ak nie si mama, otvoríš alebo ho babka, na... no, ktorá peče, alebo dačo také, že máš ten lekvár, kde dať, že nedáš si ho, že mám dneska chuť na chleba s džemom, tak si, nie, to si dám dva krajce. Väčšinou, že kúpim si vianočku, áno. Polku z nej zjem s lekvárom a polku potom vyhodím vianočku a vyhodím lekváru 2 týždne neskôr, lebo si dildo. Presne tak. To je presne ten, to je ako so zeleninou, že kúpme si veľa zeleniny, budeme ju jesť a o 2 týždne vylievaš zeleninu z tej bazmekej plastovej bičoviny v chladničke. Kebyže vieš dobre robiť ten proces, tak by si vedel robiť vlastne kimči v tom spodnom šuflíku. Kebyže vieš sa o to starať jak o kvások, že to doplňaš, mm-hmm. Tak by si normálne vedel si urobiť kimči zo všetkou tejto zhnitej zeleniny. Že fú, že vám to smrdí kapusnicu robíš? No, som no. Chladničku som otvoril. Podľa mňa by mali rovno predávať také chladničky s tou kimči nádobou na spodku. Tuning, vieš, jak máš tam tej rastry, že dáš fľašu šampanského, ti ju vychladí za 15 minút, keď ste nečaká. Možno rovno kimči dávkovať, máš ľad, kimči. Ale kapusnica, Ježiši Kriste. No, tak akože chladničku, ktorá dávkuje kapustnicu. Jeba tie, čo si pivo vieš načapovať. No, kapusnicu. Že dáš tam teglier, má kocka klobás. Blablablablablab. Ježiš, áno. Vymyslel niekto klobás, oný kapusnicový šejk? Studený?
Kapusnicový? Jak príchuť. Kapusnica. Smuty. Všetky tie smuty, čo bývajú. Kel so špenátom. Prečo nie kapusnica? Kura z rýžu. Určite shake kura z rýžu. Sa stavím, že nejaký chuj niekde v posilovni pije kura z rýžou. Na 1000000%. Jeden z citronových kamarátov. Určite. Na 1000000% sa to deje. Varené kurácie prsia na zelenine z rýžu. Môj kolega raz prišiel do roboty a mal taký nejaký shake a vyzeral to jak fašírka. Neviem, čo všetko tam malo. Pože, žena mi spravila, vyzeralo to jak mletá fašírka, keby tak to dával do seba. Aby som už nemusel ani len žuť. Koľko ideme? Pamätá si uzavrieť. Prečo? No, hoďku, 4, spýtaj 30, sa ešte 40. Jedno. Spýtaj sa ešte jedno. Dobre. Dobrých ľudí z Patreonu. Toto sa nám opakuje hrozne. Čo, ktoré sa opakuje? Obľúbené filmy, obľúbené pesničky. Aj tak to zopakujeme. Že máme... Ako z čoho? Nikdy sa nepýtaj na jeden obľúbený film. Vieš, čo je výborná otázka? Ako každého zmetieš? Aké obľúbené sci-fi máš rád z 80-tych rokov? Lebo to budem rád, keď si nejaké spomeniem. A môžem to prezentovať ako svoj obľúbený. Vieš, čo myslím? Ja viem, aké sú moje obľúbené sci-fi z 80-tych rokov. Alien. No. Je ich veľa. Stargate. No. Stargate. Nikdy som nebol Terminator fan. Ja sám hrozne. Hej? Mhm. Terminator, celý vesmír terminátorský je úplne mimo mňa. Jednotka a dvojka, tie staré zo Schwarzeneggerom sú dobré, ostatné sú sračky. To už nemuseli vôbec točiť. Ja som to ani nevidel. To už len idú na tom vesmíre a dojebávajú to. Ale jednotka je dobrá a Judgment Day 2, to je najlepší Terminator ever, to je jeden z najlepších filmov na svete. Hral si aj hry Terminator počítačové? Nie. Huh? Alienov som hral. Alienov ktorých? Alien versus Predator? Aj. Tá PvP, to bolo... Ježiš, to bola tak dobrá hra. Alien versus Predator, Franky. Nehral som. Ty idiot! Taká vyvražďovačka. To bolo PvP, ale úžasné. Mohol si byť človek, Alien alebo Predator. Každý mal svoj set, každý mal minimálne 4 proste spôsoby hrania, mohol si byť... alebo tak... Kámo, to bolo... Ježiš, to je výborná asi... Výborná hra. Dá sa... Budem to vedieť stiahnuť teraz do... A za Mariňáka, keď si išiel, tak to bola hororovka. Jasné. Si sa šiel dosrať. Človek bol proste najslabší. Mal si najlepšie zbrane, ale bol si proste, ty vole, mít. Hej. No Predator bol najväčší dávač, mal aj zbrane, aj všetko, ale neviem, či nemal... Ale najväčší killery, vždy v počítačovom klube sme pozerali, ako to hrávajú, a vždy najväčší, doslova akože tí streamery tých čias. Ten fela, čo jediný hral a 10 nás prestalo hrať a išlo pozerať, jak killuje, ty vždy hrali za Aliena. Za Aliena. Vždy za Aliena. To bol skill. Rýchly zmrdi. Išiel po strope a dal ťa dole chvostikom a všetci, že nice kill! Normálne celý klub vybuchol. A teraz sa chystám kúpiť si jednu hru, lebo som zistil, že na PlayStation, ale to dosť stará hra, neviem, či to nejaká 2014 dokonca, urobili Aliena hru, ktorá je ale robená tak, že hraj za človeka, ale nie je to vyvražďovačka. Že na tej planéte celej je iba jeden alien. Tak, jak je ten prvý film, skrátka, vieš. Hej. Že je to survivalovka, že musíš ísť a prežiť aj hororovka, jak svinia. Tak na to sa tak ešte akože, okej, okay, že do tohto asi pôjdem. Ja toto by som s normálne zahral teraz. No, fakt, tie na boku, tie heldbary jeho, ježiš, to bolo úplne úžasné. Jasné. Kurník šoko. To som hral ešte na intraku. Dokonca neviem, či ani na Linuxe som to nerozbehal. Stargate hry neboli ináč. Vieš o tom? Na to, ako celý univerz je Stargate. Stargate nemá hry? A má asi najviac aj seriálov a ide strašne dlho, tak Stargate hry nie sú. Mhm. Není jediná Stargate, alebo možno ak je, tak nejaká proste divná plošina. Aj, ale akože nikdy okolo toho nebolo nejaké halo, boom, alebo že, jak sú Star Wars hry, vieš, že som dal 70 eur. Za Jedi. Teraz si dal 70 za Jedi? Ja nie, ale... Fallen Order! Ale spolubývajúci dal. Fallen Order! Je tu otázka na teba, či neplánuje kebo pozvať do podcastu Guardiana alebo Frozena? Áno, chcem. Ja netuším, kto to dajte je. Dajte kontakt. Lebo Frozen to je ten film, nie? Let it go. Let it go. Let it go. Could never bother me anyway. Kto je Guardian a Frozen? Guardian je Slovak, ktorý hrával Counter-Strike a bol prvý Slovak, ktorý sa dostal do celosvetového týmu z Counter-Strike. OK, tak toho chcem. A Frozen je to isté akurát v mladšom. Až chalani killujú na celosvetovej scéne spôsobom, že majú, že
Vieš, ako ty máš, že 10 ľudí fanúšikov? Mm-hmm. Oni majú, že milióny fanúšikov, no, lebo hrajú počítačové hry na level, ktorý pre nás je nepochopiteľný. Reálne akože vedecký level hrajú hry. Frozen je mladý a Guardian už je starší chlap. Neviem, či Guardian hrá ešte. Nie, teraz som ho videl, sa mi zdá na Katovice alebo niekde. A hej, samozrejme, prosím vás, pošlite nám okamžite kontakty. A nemyslím kontakty, že však mu napíš na Instagrame. Nie, vieš, ako sa my ozývame hosťom? Telefónom. Alebo e-mailom. Alebo e-mailom, lebo sme dospelí ľudia. Yep. Ja nechcem písať cez Facebook niekomu, či môže. Väčšinou, keď niekomu zavolám, vypýta si e-mail, že nech nezabudne termíny. Ale voláš mu hlasom ako človek. Alebo hlasom ako človek. Lebo tak sa to bukuje. Proste. Yep. Čiže pošlite mi číslo na Guardiana alebo Frozena, please, teraz. Budem nadšený. No a posledná otázka na dnes. Máte nejaké plány po stand-upe? Alebo plánujete robiť stand-up, až kým nebudete vládať stand-up? Po stand-upe je iba smrť. Hej. Dúfam, že to bude veľmi blízko a rýchlo a medzi tým, ako budem mať posledný stand-up a tým, ako zomriem, budú max 2 dny. A ten posledný stand-up mi vyjde. Ja. Nemám chuť odchádzať s tým, že som zhorel. Ja som chcem zavraždiť. Plánujem stať na javisku až do svojej smrti a možno aj pár dní potom. Pokiaľ sa dá, tak jak ten Brit, že hovoril joky o infarkte a dostal infarkt na stage a zomrel. Jak Molier, ten tiež najlepšie. Zomrel priamo na javisku. Chceš byť samovražebný atentátik. Zavraždiť a zomrieť. Áno. Ale tak samozrejme, že s tým stand-upom ide hrozne veľa takých, že iných projektov, ktoré si tak postupne vypracuješ. Že áno, stand-up je tvoja primárna láska a robíš ju stále, keď môžeš. Ale vidíte, do toho sa robí kaviár, do toho sa robí podcast. Quiz. Ideálne raz možno nejaké seriály, keď slovenské telky dostanú rozum, alebo sa tu rozbehne internet, aby priemysel natoľko, že vykrieme seriál už z YouTube. Už by mohli začať tak, ako všade inde vo svete komici. Tak, chceme robiť to, komické seriály. Hej, chceme robiť to, čo ostatní komici robia vo svete. To yep. Chceme robiť aj my na Slovensku. A plus teda ja by som chcel byť najúspešnejší podcaster na Slovensku najbližších 100 rokov, aby sa o mne začalo učiť. A potom je to jedno. Potom. Hoj. Potom je mi to jedno. Ale tých 100 rokov by som chcel. Tak bolo by napríklad veľmi príjemné, keby Marcina niekto vystriedal a začal robiť akože late night show úplne, že ako treba robiť late night show. Ježiš, toto ja som minule videl. On ujebal ešte aj to, ako hrá kapela a ide s nimi a končíme. A vítajte. Áno. Ježiš, hej, Marcina, please. Mm-hmm. Please, to bude veľký... Vieš čo, kľudne radšej, ak by si dalo, zmizni Marcina radšej, ako pošli mi číslo na Guardiana. Je veľmi veľa vecí v svetovom humore, ktoré sa dajú robiť a dajú sa robiť dobre, len ich nesmú robiť ľudia, ktorí nevedia, ako to vyzerá svetovo. Hej, late night mal robiť niekto, nie Martin, no. A hlavne tam musí byť tým ľudí okolo toho a tak. Kľudne, keď budem mať svoju late night, tak sa vôbec neurazím. A viem, že ju môžem mať, lebo dneska ju má Marcin. Hej, no, môžeme ju mať Franky. No, a bude ju robiť lepšie. Ale ja by som urobil a nebol by som tam. Even better, keby tam nebol Marcin, podľa mňa tá show veľmi šplhá na rebríku. Na kvalite by vzrastl. Mm-hmm. Dobre, lásky, ďakujeme vám ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme vám za otázky, ďakujeme vám za podporu v týchto ťažkých časoch. A poďakujte svojmu Patreonovi. Za to, že tento diel mohol vzniknúť. Tento diel vznikol práve len a len vďaka nemu. My si ideme vymeniť rúšky a ideme každý šoferovať vlastné auto do dezinfikovaných našich domovov, kde ideme jesť dezinfikované jedlo a modliť sa, aby čo najskôr sme už mohli natáčať v normálnom štúdiu u mňa doma. Dobre, lásky? V normálnom štúdiu, našom novom už dúfam. Alebo v novom, ktoré nájdeme hneď, ako budeme môcť vychádzať von. Dobre, lásky? Stay safe. Umývaj sa. No zrušku. Korona. Nestrkaj si prst do zadočku a potom až do nosa. Rob to naopak. Alebo keď sa šetriť hajzlajk, vždy sa najskôr vysňakaj a potom si utririť. Nikdy nie naopak. To je moja jediná rada. Do tejto karantény. Spíte sladko. Dobrú noc. Čaute, ahojte. Ďakujeme vám, že ste dopozerali túto epizódu našeho podcastu zábavného charakteru Luživčak. Ďakujeme vám veľmi ďakujem. Pekne. Ak by ste nám chceli pomôcť, lebo sa vám to páčilo, môžete to urobiť rôznymi spôsobmi. Môžete stlačiť túto like
a môžete nás šerovať na internetoch a označovať v Insta Stories. A keď budete na YouTube, stlačte toto červené, odoberať a tam sa vám objaví zvonček. A na ten zvonček musíte zazvoniť. A potom príde Quasimodo. A vy poviete, nie, nemáš na ňu Quasimodo. Ona je pre teba príliš pekná. A potom zhorí Notre Dame. A pomôcť nám môžete takisto aj kúpou merču. Gabo, povedz im viac o merči. Počkaj, si o tom YouTube nič nepovedal, Krista. Však som povedal všetko. Nie, čo si, aj lajkovať nás musia, musia povedal dávať som páčiky. Like, povedal ale som na páčik. YouTube musia dávať lajčiky a musia dávať aktívne odobery a musia nás zdieľať na Facebooku. A čo nám ešte musia... A komentovať, jasné, jasné, komentovať nás musíte hrozne veľa. Ale da, ak by sa dalo, tak dobre nás komentujte. Prosím, to už tam nepíš, že ten, čo máš s tým hlasom, to už sme počuli, dobre? To už je staršie. A Gabo nás... je na to citlivý, dobre? A keď nás počúvate, tak nás followujte. Môžete nás followovať na Spotify, môžete nás followovať na Apple podcaste a všade. A to sú zase tie čísla, čo potrebujeme. No a môžete si kúpiť náš merch, ak nás chcete podporiť. Máme čapice, máme mikiny, máme zapalovače, máme veľa rôznych máme vecí. Trička. Máme trička, ktoré vždy máme chvíľku a potom idú preč, lebo máme nejakú novú hlášku, ktorá je momentálne populárna medzi deťmi z internetu. A ďakujeme vám za to takisto. Ste super, robíte to a my sme nesmierne šťastní, že to funguje. Merch si môžete kúpiť na loživčak.com. Lebo loživčak.sk nám ukradli. A, takže loživčak.com, tam nájdete všetko, čo budete potrebovať. Chodí to napríklad že veľmi rýchlo. Ja som si objednal a prišlo mi, že o 2 dní. No, samo to príde. Lebo Kubo si necháva tie najlepšie veci. Také malé nožičky to má a dojde to samo rýchlo. Zadýchané tričko ešte. Som tu najskôr, ako sa dalo. No a Gabo vám vysvetlí, že máme aj Patreon. Teraz. Patreon máme štandardne, takže vy čo tam už ste a prispievate nám sa, samozrejme vidíte tuto v titulkoch, keď nás pozeráte na YouTube. Všetci, čo tam prispievate 5 eur a viac, veľmi pekne vám ďakujeme, ale ak, ďakujeme aj tým, ak čo sa chceš vidieť, ak sa chceš vidieť na titulkoch, tak prispej 5 eur a môžeš tuto teraz môžeš tvoje meno. Aha, teraz si mohol byť ty. Ale nie si to ty zatiaľ. Možno si. A obližujeme ti. Gabo, pokračuj. Pre našich nás patronov máme niekoľko odmien. Teda konkrétne máme takú, že keď nás podporuješ tak dlho, že už si nám dal 100 eur, dostaneš špeciálne tričko, ktoré bude len pre vás patronov. A niekto iného nebude môcť mať. Hej, tu je jeden základný problém, my vôbec nevieme, čo na ňo dať. Takže ak ste nejaký dobrý grafik alebo tak, tak nám pošlite grafiku, čo chcete mať na tričko, ktoré budú mať iba patroni. Čo si idiot, neukazuj slabosť, máme ho vymyslené celé. A nikoho do toho nič nie je, za chvíľku ho všetci dostanete. Neukazuj slabosť na internete, sa ťa zožerú deti. Pokračuj, dobre ti to ide. Ďalšia vec, vymysleli sme pre vás súťaž, to znamená, že každý mesiac vyžrebujeme jedného z vás, čo nám prispievate, to je jedno, či 50 centov, či 1000 eur, a dostane od nás nejaký kus merču. Raz za mesiac vyžrebujeme niekoho z Patreonov a dostane od nás nejaký merč. Mekinu, tričko, zapalovač, topánky. Nikto nevie. Mohli by sme mať topánky. Ja navrhnem topánky Luživčak. Budú hrozné. Budú hrozné. OK, pokračujem. Jo, a čo sme ešte sľúbili? Sľúbili, áno, veľa ľudí nám píše, že sme sľúbili mačku. Mačku sme sľúbili od 2000 patronov. Keď bude 2000 patronov, bude, bude metrová mačka. Bude metrová zlatá mačka, čo robí toto. Prisahám vám to na svoju dušu. A teraz, ak ste si všimli, tak naťahujeme iba čas, lebo to je pointa tohto videa, že my máme rozprávať zatiaľ, čo tu idú titulky. A nahrávame už štvrtú variantu, lebo nikdy nebolo dostatočne dlhé. Mysleli sme si, že vám nevieme dodať informácie, ktoré vám chceme odovzdať a neuveríte, zistili sme, že nemáme dosť veľa informácií, ktoré vám chceme odovzdať. A približne po 2 minútach už nemáme o čom rozprávať. Takže, Gabo, ešte furt idú? Franky, ešte furt tu idú ľudia? Ne. Ešte furt idú. Ježiš, toto je neuveriteľné. Dal by si si čaj? Dal by som si čaj. Pijeme hrozne veľa kávy. Najedol by som. Hej. Ideme jesť? Poďme jesť. Kde si bol naposledy jesť? U Orbána. Boli sme tam spolu, Kubo. Dnes na obed. Čiže to mi príde ako roky dozadu. Pamätáš, čo som jedol? Ja už ani nie. Ja som mal koložvárskú kapustu. To není jedlo ani, ty vole. Fuj. No, okej, okay, prestal som byť hladný. Koložvárska kapusta ma actually vyliečila z hladu. Ježiši Kriste, chápeš to? Ty prosíš ľudí, aby ti dávali peniaze a potom povieš, že ich minieš na Koložvársku, to by som si ja normálne vyťahol z teba všetky love, čo som do teba investoval za celý život. Že nemá rozum, on to minie aj jebnoty.
Koložvár skoka a hráškovú polievku.